Takže vážení poslanci, poslankyne, vážení občania, vážený pán kontrolór, vítam vás na dnešnom 33. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 7. Ospravedlnili sa poslankyňa Ľubica Uhrová a poslanec Baláš Branislav. Kontrolór obce je prítomný. Ako za zapisovateľku určujem pani Martinu Sikorovú. Na dnešnom obecnom zastupiteľstve sa budeme riadiť následovným programom. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce, návrh štatútu obce Božský Svätý Jur, zmena bod číslo 5, zmena rozpočtu číslo 2 2022 a správa hlavného kontrolóra obce k zmene rozpočtu číslo 2 / 2022, bod číslo 6, správa hlavného kontrolóra obce o výsledkoch kontrol za rok 2021, bod číslo 7, schválenie poslanca oprávneného na zvolávanie a vedenie zasadnutí obecného zastupiteľstva, bod číslo 8, voľba prísediacich pre okresný súd Cenica, bod číslo 9, schválenie cenníka na predaj dreva z obecných lesov, bod číslo 10, pošta, to je žiadosť o schválenie vecného bremena, uloženie podzemného kábla do obecnej komunikácie, túto žiadosť adresoval inžinier Lukáš Matejovič, bod číslo 11 je rôzne a bod číslo 12 je záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili dnešným programom, ktorý som prečítal. 7 poslancov bolo za. Ešte doplním, že nakoľko je prítomných 7 poslancov, tak sme uznášania schopní. Teraz navrhneme návrhovú komisiu. Do návrhovej komisie navrhujem poslanca Dušana Hudeca a poslanca Baláža Jozefa. Kto je za to, aby títo dvaja poslanci pracovali v návrhovej komisii? 7 poslancov je za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Taktiež si zvolíme aj overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslankyňu Kolárovú Ivetku a poslanca Vlka Petra. Kto je za to, aby títo dvaja poslanci boli overovatelia zápisnice? 7 poslancov bolo za, nikto nebol proti. Nikto sa nezdržal. Takže bodom číslo 2 je kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Takže kontrola plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná dňa 1. marca 2022. Uznesenie číslo 240/2022, vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcel číslo 121/1 a 123/1 zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 392/2021, poverenie zástupcu starostu obce magistra Juraja Smolára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostke obce magistriáne Kratochvíľovej. Toto uznesenie bolo zrušené. Ďalej uznesenie číslo 414/2022, program rokovania obecného zastupiteľstva. Program bol schválený. Ďalej uznesenie číslo 415/2022, schválenie členov návrhovej komisie obecné zastupiteľstvo. V Horskom Svätom Jure schválilo za členov návrhovej komisie Martu Hronkovičovú a Petra Voka. Uznesenie číslo 416/2022, schválenie overovateľov zápisnice.
Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý už schválilo za overovateľov zápisnice magistru Ľubicu Uhrovú a Dušana Hudica. Ďalej uznesenie číslo 417/2022, to je kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho obecného zastupiteľstva. Túto kontrolu plnenia uznesení obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 240/2020 a číslo 392/2021. Ďalej tu máme uznesenie číslo 418/2022, návrh správy hlavného kontrolóra z kontroly interných predpisov a tu štatút obce, to bolo splnené. Toto zobralo obecné zastupiteľstvo na vedomie. Ďalej tu máme uznesenie číslo 419/2022 a to je upozornenie prokurátora číslo PD 152/20/2205/2. To bolo prerokované a zostalo v evidencii. Toto sme zobrali na vedomie. A tomuto upozorneniu prokurátora obecné zastupiteľstvo vyhovelo, o čom bola okresná prokuratúra v Senici informovaná. Uznesenie číslo 420/2022, zmena rozpočtu číslo 1/2022 a správa hlavného kontrolóra k zmene rozpočtu číslo 1/2022. Toto bolo splnené. Obecné zastupiteľstvo toto uznesenie schválilo. Uznesenie číslo 421/2022, žiadosť Moniky Kúštekovej o pridelenie trojizbového nájomného bytu. Toto je splnené. Obecné zastupiteľstvo túto žiadosť Moniky Kúštekovej schválilo a pridelilo aj trojizbový nájomný obecný byt v bytovke číslo 790. Ďalej tu máme uznesenie číslo 422/2022. To je predloženie nájomnej zmluvy občianske združenie Hliník. Toto bolo splnené. Zmluva bola podpísaná dňa 2.3. teda tá dohoda bola podpísaná 2.3.2022. Ďalej tu máme uznesenie číslo 423/2022, to je zrušenie uznesenia 392/2021, poverenie zástupcu starostu magistra Jura Smulára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári a vyplatenie odstupného bývalej starostke. Toto uznesenie sa zrušilo. Uznesenie číslo 424/2022, schválenie nákup novej výpočtovej techniky. Toto bolo splnené. Nová výpočtová technika sa v týchto dňoch inštaluje v obecnom úrade. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení s tým, že v evidencii zostáva ju uznesenia číslo 240/2020 a číslo 419/2022. Kto je za to? Prosím hlasovať. 7 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Na predchádzajúcom obecnom zastupiteľstve sme tu mali dopyt poslankyne Márty Hronkovičovej ohľadne projektu Wi-Fi pre teba. A to ohľadne vyúčtovania tohto projektu. Toto bolo splnené, toto vyúčtovanie bolo poslané Márte Hronkovičovej, tak aj všetkým ostatným poslancom. Mali možnosť sa s tým oboznámiť. Márta, chceš k tomu niečo? Môžeš povedať, čo ste mi pustili. Takže projekt Wi-Fi pre teba, tá hodnota zakázky bola 14 376 eur. Skutočná hodnota projektu bola 15 626 eur.
Navýšenie bolo z dôvodu zakúpenia solárneho panelu pre lokalitu Hliník. A táto hodnota zakázky týchto 14 376 bola rozdelená na 13 775, to bolo zo štátneho rozpočtu, a 1851 s touto čiastkou participovala obec na tom projekte. A dotácia do štátneho rozpočtu bola krátená na finančnú čiastku 10 242 eur. Takže celkovo Wi-Fi pre teba vyšlo 15 626, z toho vlastné zdroje boli 5383 a dotácia bola 10 242,90. Čiže z toho to vyplýva, že treba povedať aj, že kvôli pani starostke, chybe spôsobenej pani starostkou, nám krátili tých 25% z tej dotácii. Ja som vtedy, teda na minulom zastupiteľstve, požiadala obec, aby toto dali zasobniť pani starostke, nakoľko to nie je chyba všetkých občanov. Lebo ide to z našich peňazí a ja si myslím, že ten, kto pochybil, by to má zaplatiť. Tu sa bavíme len o tom, že strom uchádzačov vybral druhého náročnejšieho. Čiže to je taká chyba, ako ja si myslím, že by sa aj to malo zosobniť. Aby obec žiadala náhradu školy od pani starostky bývalej. Tak môžeme si k tomu ešte sadnúť na pracovnej porade a dohodneme teda postup, ako budeme postupovať ďalej v tejto veci. Máme tu bod číslo 3, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce. Tam neboli vznesené žiadne dopyty obyvateľov obce, ale ktoré boli, tak tie boli aj zodpovedané na zastupiteľstve. Takže k tomu bodu nemáme nič. Bod číslo 4 je návrh štatútu obce Božský Svätý Jur. Ako som čítal v predchádzajúcom uznesení, mali sme protest prokurátora ohľadom nášho štatútu obce Božský Svätý Jur, ktorý obsahoval formálne chyby, a to znenia zákonov, odstavce a ďalšie. Takže na základe tohto bol vypracovaný nový štatút obce Božský Svätý Jur, ktorý bol vyvesený na úradnej tabuli obce dňa 18.2.2022. Taktiež bol zverejnený na webovom sídle obce aj na výveske pred obecným úradom 18.2.2022 a taktiež aj na úradnej tabuli obce. Lehota na predloženie pripomienok návrhu vrátane bola do 28.2.2022. Do tejto doby neboli predložené žiadne pripomienky uvedenému štatútu. Čiže ten návrh, teda ten štatút obce, zostáva v takom znení, akom bol navrhnutý. Každý ste ten štatút dostali, takisto ste nemali k ňomu žiadne pripomienky. Tak ja by som navrhoval, pokiaľ teda nemá nikto k tomu nič už z poslancov, schváliť tento štatút, aby mohol platiť. A lebo nakoľko je to základný dokument obce. No hej, však, tak sme si určili, že do dnešného dňa to schválime. Minulým uznesením, tak... Dávam hlasovať teda, pokiaľ nemáte už žiadne pripomienky. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje štatút obce Božský Svätý Jur. Kto je za?
7 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Takže štatút obce Božský svätý Jur bol dnešným dňom schválený. Prejdeme k bodu číslo 5, a to je zmena rozpočtu číslo 2/2022 a správa hlavného kontrolóra obce v zmene rozpočtu číslo 2/2022. Túto zmenu rozpočtu ste dostali každý z poslancov do mailu, takisto sme mali k tomu aj pracovnú poradu. Má niekto ešte nejaké dotazy k tomu, tejto zmene rozpočtu? Pokiaľ nie, tak poprosím teda pána kontrolóra, aby nám prečítal správu tejto zmene rozpočtu. Ďakujem za slovo. Ja to spredním len tak v rýchlosti. Všetci to dostali, bude to aj súčasťou zápisnice. V podstate, vzhľadom k tomu, že rozpočet v minulom roku sme spravili velice stroho, je potrebné dopracovať výdavky podľa toho, ako nám budú prichádzať finančné prostriedky. Základom tejto zmeny je, že na príjmových finančných operáciách prišli prostriedky vo výške 87 tisíc vyše 200, z toho tie prostriedky boli prerozdelené na činnosti, ktoré neboli rozpočtované v minulom roku, a to jedna sa výdavky vo verejnej správe, údržba budov, tam sa navyšuje 6400, potom je tam navýšenie požiarná ochrana na dokončenie požiarnej zbrojnice 8500, cestná doprava na opravu ciest, tam je navýšenie o 9900 z predložených ponúk. Vysvetlo, že to, čo bolo schvaľované na predchádzajúcej zmene, nebude dostačujúce, tak je potrebné prostriedky navýšiť. Navýšenie prostriedkov prichádza aj na údržbu budov, na verejnú zeleň. Havarijný stav je v časti chatovej oblasti, kde je potrebné suché stromy vyrúbať, zase predložené ponuky tú cenu vyťahli vyššie, to, čo tam bolo schválené, je nedostačujúce. Ďalšia časť potom je na údržbu budov, ako bývanie, občianska vybavenosť, je potrebné opraviť plávajúcu podlahu v bytovom dome číslo 790. Potom je tam potrebná aj výmena kotla na onom dome číslo 753. Ďalej tu máme základné transfery pre jednotlivé organizácie, ktoré neboli rozpočtované v minulom roku. To je Červený kríž, Dobrovoľný hasičský zbor, potom je tam stolnotenisový klub, futbalový klub, DFS Juránek, atletický klub, tam to išlo v rôznych sumách, bude to zverejnené. Ďalšia zmena sa tam potom týka ešte dopravného značenia. Máme schválený pasport dopravného značenia orientácie v obce. Je potrebné doplniť to značenie a tam sa počíta s výdavkami vo výške 10 500 eur. Musí to realizovať odborná firma a predbežne ponuky vychádzajú asi v takej výške. Ďalšia zmena je potom v odpadovom hospodárstve sa navyšujú náklady na kupuje sa váha na zberný dvor, aby sa mohol vážiť odpad, a ide sa vypracovať projektová dokumentácia na čističku odpadových vôd. Tam sa počíta s navýšením o 15 000
rekonštrukcia stavieb v tej oblasti, budú sa zakupovať dve žumpy, je to pre bytový dom číslo 216 a ďalší je objekt kultúrneho domu, nakoľko ten dokonca nemal ani žumpu. Takže v zmysle zákonných ustanovení je potrebné to dať do poriadku. Ďalšie navyšovanie potom bude základná škola s materskou školou, tam je celkové navýšenie 7200, to je školský klub, tam ide školská jedáleň, spolufinancovanie na opravy telocvične a pokrytie miest. Celkové to zhrnie podmienky boli z hľadiska metodickej správnosti podľa zákona dodržané, toto boli z vecného hľadiska. A záver, v jednoduchosti predkladaná zmena číslo 2 vychádza z potrieb obce a navrhované zmeny sa budú realizovať zapojením finančných prostriedkov z príjmu finančných operácií. Predkladanú zmenu rozpočtu číslo 2/2022 odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva schváliť v rozsahu, ako je návrh predložený. Ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolorovi obce za predložené stanovisko. Chcete sa niekto spýtať z poslancov k tomu stanovisku? Niečo? Mali ste ho doručený mailom, takže pokiaľ nikto k tomu nič nemáte, tak dám hlasovať. Ja iba, ak môžem, halo. Môžeš? Môže, ale nefunguje. Nevadí, však ja mám dosť silný hlas. Ja som len teda chcela sa vrátiť k tomu, neviem, či si pamätáte situáciu, keď nám tu pani starostka do očí tvrdila, jak máme úžasnú žumpu za kultúrnym domom a že teda je tak, že aby ste vedeli, žumpa nie je ani nikdy nebola kultúrny dom. Žumpu nemá. Čiže si viete predstaviť, kam to tečí. Je to trativod a dodnes tá žumpa tu mať nie je. Kde sa musí vybudovať nová. Takže takýto stav. Úžasný. To len taká súka. Ja len k tomu, že ešte sme nezistili, kam to tečie, ale pracujeme na tom. Ja viem presne, kam to tečie. Dobre, takže všetko? K tomu? Áno, z mojej strany áno. Dobre. Takže dám vám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schváluje zmenu rozpočtu číslo 2/2002. Kto je za? Je niekto proti? Alebo sa zdržal? Troško, zdržal si sa? Takže za. Takže 7 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure. Ja by som mal ešte jeden takú malú súvku k tomuto hej. Rozpočtu. Hej. Práve sme schválili druhú zmenu rozpočtu. Ja by som chcel iba podotknúť alebo vypichnúť niekoľko vecí, možno to zaniklo v tomto. Okrem iného schválili tá zmena rozpočtu obsahuje viacero vecí, ale niekoľko je takých, ktoré dlhodobo stále nešli a z nejakých rôznych príčin, ktoré by som chcel práve vypichnúť. Takže schválili sme čiastku na údržbu ciest, na pasport, dopravné značenie, ktoré dlhodobo nešlo v nedávnom období a v minulom období. A schválili sme aj sumu na projektovú dokumentáciu na čističku. Takže to sú veci, ktoré by som chcel vypichnúť, ktoré tak trošku zanikli v tomto šume. Tie cesty, tam sú aj tie výpuky. Takže tam sa jedná o výtoky. A takisto sa schválila suma na váhu v zbernom dvore, ktoré takisto z rôznych príčin nešlo tam kúpiť doteraz, takže teraz sa tam kúpi aj váha. Aby sme vedeli, koľko odpadov tam vlastne máme. Takže to je všetko, ďakujem. Ďakujem poslancovi Hukovi. Ja ešte by som teda dodal, keď už si to začal rozoberať, teda schválila sa suma aj v výške 25 000 eur na výrub stromov, a to z dôvodu, že v chatovej oblasti Tomky
zistil náš lesný hospodár, že tam 180 suchých stromov, ktoré sa nachádzajú v bezprostrednej blízkosti týchto chát a nejakým spôsobom ich ohrozujú. Takže predpokladaná suma je tých 25 000 eur, je to fakt dosť vysoká suma, ale sú to odborné práce a tieto z 90% sa budú vykonávať plošinou a teda odborne vyškoleným pilčikom. Nakoľko zo zeme sa dá zrezať možno 10-15% týchto stromov. Preto je tá suma taká vysoká. Dobre, takže... No, tu máme tady jeden bod, že spálené ceníka na predaj dreva z obecných lesov. Toto drevo sa odpredá záujemcom. Bude to jak palivové drevo, nakoľko to sú suchare. Takže... Záujem o to drevo je, tak sa predá. Predbežne máme zistené teda, že záujem je. Dobre, ešte niečo, niekto má niečo k tomu rozkúšku? Tak tam hlasovať opätovne. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure bere na vedomie správu hlavného kontrolóra obce k zmene rozpočtu číslo 2/2022. Kto je za? 7 poslancov je za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom číslo 6 máme správu hlavného kontrolóra obce o výsledkoch kontrol za rok 2021. Tak poprosím hlavného kontrolóra, aby priniesol túto správu. Zbehnem to zase tak rýchlejšie. Všetci ste ju dostali, jedna sa za minulý rok. Celkovo som tam ukončil 5 kontrol. Ja ich len vymenujem, nebudem to všetko čítať. Bolo to pripomienkové konanie k rozpočtu na roky 2021-2023, kúpa asfaltovej zmesi, komplexná kontrola zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu, ukončená bola časť týkajúca sa vývozu odpadu zo zberného dvora. Ďalšia ukončená kontrola bola dodržiavanie zásad hospodárenia s majetkom obce, uplatnenie pokuty voči obce za úhradu faktúry po lehote splatnosti, to bolo v súvislosti s tým projektom škola. A piata kontrola bola dodržiavanie zásad hospodárenia s majetkom pri ťažbe a predaj dreva a odškodnenie súkromných vlastníkov lesa za obdobie rokov 2020 a 2021. Tam to bolo podané na prokuratúru a koná v tom polícia v Senici. Pre rok 2021 zostalo 6 kontrol neukončených. Začaté a neukončené boli 4 kontroly z toho. Jedna bola začatá ešte v roku 2020. To je ten odpad, tam ešte dokončujem tie odpadové vody. 3 kontroly, ktoré boli začaté a neboli ukončené, v 2021 bol kontrola interných predpisov štátu do obce, kontrola plnenia opatrení prijatých na odstranenie nedostatkov zistených pri kontrolách v predchádzajúcom období, kontrola nakladania s majetkom obce v oblasti prenajmu bytových a nebytových priestorov. Plánované kontroly boli ešte 2 na rok 2021, tie neboli začaté, a to je kontrola dodržiavania zákona číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám, časť 1b, to je základná škola s materskou školou a kontrola dodržiavania a uplatovania všeobecne záväzných predpisov a interných noriem obce pri vyraďovaní a likvidácii majetku obce. Vzhľadom k tomu, že ten rok 2021 bol taký turbulentný, nestihol som tie kontroly. Bola to dosť náročná práca, s jednou som sa hral veľmi dlho, keď sme chceli mať v tom už poriadok. Takže tie, ktoré neboli ukončené a tie, ktoré neboli začaté, budem sa snažiť v tomto roku nejako to ukončiť. Ďalšiu činnosť, ktorú som odbornú vykonával, to boli v priebehu roka, som podával stanoviska k návrhu záverečného účtu
potom správu o kontrolnej činnosti za rok 2020, návrh na opravu rozpočtu číslo 1 2021, návrh plánu kontrolnej činnosti podne na preverenie postupu vo veci uprázdnenia mandátu poslanca v obecnom zastupiteľstve v priebehu volebného obdobia. Tam boli sťažnosti voči uzneseniu vyšetrovateľov okresnej prokuratúry, ktorý sa nezapodieval s tým prípadom, jak som si predstavoval, dokonca bola akceptovaná prokurátorom, tá sťažnosť koná sa vo veci ďalej. Vypracoval som ďalšie správy pre políciu v Šaštín stráže, tam sa jednalo o tú výsadbu stromov v obecných lesoch. Potom tam malo stanovisko návrhu druhému rozpočtu, úprave rozpočtu číslo 2. Potom tam bol ďalšia správa pre políciu spracovaná, keď jednalo sa o objednávky starostu obce počas jeho práce neschopnosti. Bol tam podnet od občana, žiadosť o pridelenie bytu, to som už aj riešil, je to stále predmetom aj tej prebiehajúcej kontroly. Ďalej tam boli... Teda odporúčania som tam posielal, potom ďalšie stanoviská. Ešte tam boli, bude to zverejnené, bude, že vrátim sa ešte k metodickej činnosti, kde som spolu s poslancami pracoval na návrhu rokovacieho poriadku, zásad hospodárenia, účasť na obecných zastupiteľstvách, účasť na pracovných poradách. Takisto je tam aj vymenovaná účasť na školeniach a odbornom vzdelávaní 2, 4, 6, 8 som ich absolvoval. Takže v krátkosti asi takto poslanci, keď niečo k tej správe ešte majú k tomu správe za moju činnosť, rád odpoviem. Takže poslankyňa Marta Rokvičová. Ďakujem za slovo. Ja nemám správe ako také nič, len touto cestou by som sa vám chcela poďakovať za tú hravenčiu prácu, ktorú vykonávate a zároveň teda do budúcna dúfam, že sa tam pôjde ďalej. Za každým aj ďakujeme za to, keď je niečo nové, nové v legislatíve, že dáte vedieť. Aj za to usmerňovanie, čo sa týka platných právnych úprav a noriem. Lebo treba podotknúť, že ste prvý kontrolor tejto obci, čo naozaj vykonáva kontroly doslova do písmena. Doteraz sa tak bohužiaľ nedialo a preto bolo všetko v poriadku. Takže naozaj veľká vďaka, je to obrovské množstvo práce a to vie pochopiť len ten, kto sa tomu naozaj venuje, kto tie zákony číta, kto to študuje, kto tie veci všetky kontroluje a to si naozaj nevie normálny človek ani predstaviť, čo to chce za dávku presvedčenia pre našu obec, tak je to niečo robiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem poslankyni Hronkovičovej. Chce sa ešte niekto vyjadriť v tej správe? Poslancov nikto? Tak ďakujem pánovi kontrolorovi za predloženú správu výsledkov kontrol za rok 2021. Takisto ja mu chcem poďakovať. Nie len za túto správu, ale aj za pomoc a za súčinnosť, ktorú prejavuje v rámci svojej činnosti voči obci. Aj nad rámec svojich povinností. Aj nad rámec svojich povinností, tak ako povedal poslanec Udec. Pracovného času. Stíhame to zatiaľ v rámci pracovného času. Ale niekedy to je fakt ťažké. Dobre, takže už pokiaľ nemá nikto k tomu z poslancov, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure bere na vedomie správu hlavného kontrolora obce o výsledkoch kontrol za rok 2021. Kto je za? 7 poslancov bolo za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Teraz prístup. No, možno. Ja by som chcel teda poďakovať, že si všímate, že na tom naozaj robím. A
hovorila ste, že dúfate, že to tak bude aj naďalej. Robiť budem, ale ja by som chcel, aby boli také kontroly, ktoré sa ani nemusia vykonať. Aj. Tie by boli najlepšie pre mňa. Aby som nemal robotu, že prídem do roboty a mám zarobené. No, snáď sa k tomu vypracujem. Dobre, takže pristúpime k bodu číslo 7 a to je schválenie poslanca oprávneného na zvolávanie a vedenie zasadnutí obecného zastupiteľstva. Tento bod rokovania dnešného zastupiteľstva vznikol z toho titulu, nakoľko som bol ja zvolený obecným zastupiteľstvom za zástupcu starostu obce a takisto som bol v roku 2018 zvolený obecným zastupiteľstvom ako poslanec oprávnený na zvolávanie vedenie zasadnutí obecného zastupiteľstva, tak som napísal na základe tohto požiadavku na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky na sekciu verejnej správy, kde som sa ich pýtal, či môže obecné zastupiteľstvo zvoliť ešte ďalšieho poslanca, ktorý by mohol zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva v prípade nejakej mojej neprítomnosti alebo pracovnej schopnosti, alebo neviem. Nakoľko ja jak zástupca starostu obce nemôžem mať svojho zástupcu, tak nám napísali asi v takomto znení, že z uvedeného ustanovenia zákona o obecnom zriadení vyplýva, že právo zvolávať obecné zastupiteľstvo má okrem zástupcu starostu aj iný poslanec, ktorého tým poverilo obecné zastupiteľstvo. V záujme garancie uskutočňovania zasadnutí obecného zastupiteľstva a dodržania uvedeného ustanovenia zákona o obecnom zriadení zastávame názor, že je vhodné určiť ďalšieho poslanca na zvolávanie a vedenie zasadnutia obecného zastupiteľstva pre prípad, že by zástupca starostu obce zostal niečinný nejakým spôsobom. Tak na základe tohoto sa poslanci dohodli, že ďalším poslancom oprávneným na zvolávanie a vedenie obecného zastupiteľstva bude poslanec Peter Vlk. Tento s týmto návrhom súhlasil. Takže má niekto z poslancov ešte nejaký iný návrh? Pokiaľ nemá, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure poveruje poslanca Petra Vlka zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12, odstavec 2, odstavec 3, odstavec 5 a odstavec 6 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov. Kto je za toto? 7 poslancov bol za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Tak týmto bol Peter Vlk schválený za poslanca, ktorý je oprávnený zvolávať viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva v tých konkrétnych prípadoch. Ďalší bod číslo 8, to je voľba prísediacich pre okresný súd Senica. K tomuto bodu boli sme požiadaní okresným súdom Senica ohľadne návrhu kandidátov na prísediacich pre tento okresný súd. Okresný súd v rámci svojej pôsobnosti vyzýva každé 4 roky obecné úrady alebo obecné zastupiteľstva, aby navrhli nejakých občanov, ktorí by mohli byť títo prísediaci tohto okresného súdu. Títo ľudia musia spĺňať určité predpoklady na voľbu tohto prísediaceho, ktoré sú uvedené v
paragrafe 139 zákona číslo 385/2000 zbierky zákonov. Takže na základe tejto žiadosti boli poslancami obecného zastupiteľstva navrhnutí dvaja kandidáti, ktorí by teda mohli splňali tie požiadavky do tých prísediacich súdu. A prvým kandidátom magister Juraj Smolár a druhým kandidátom magister Rastislav Dropa. Tento návrh bol zaslaný na okresný súd Senica predsedovi okresného súdu, ktorý týchto navrhovaných kandidátov preveril a poslal vyrozumenie, a to v takomto zmysle, že v zmysle paragrafu 140 odstavec 1 zákona 385/2000 zbierky zákonov o sudcoch a prísediacich a o zmene a doplnení niektorých zákonov vo veci návrhu kandidátov za prísediacich na pojednávania v trestných veciach na okresnom súde Senica a vášho prípisu číslo BSJS-137-001/2022 zo dňa 2.3.2022 vám oznamujem, že k navrhovaným kandidátom magister Juraj Smolár a magister Rastislav Dropa nemám námietky. Takže pokiaľ teda už ani žiadny iný návrh, podľa vyjadrenia okresného súdu Senica, pokiaľ bude tých kandidátov málo v rámci okresu, tak ešte budú požadovať od obecných úradov, aby ešte navrhli nejakých kandidátov. Uvidia teda, že koľko im príde, aby teda tie pojednávania mohli fungovať tak, ako majú podľa zákona. Tak dávam, na základe tohto dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure bere na vedomie predložený návrh na voľbu prísediacich okresného súdu Senica. Kto je za? 7 poslancov je za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure volí v zmysle zákona paragrafu 140 zákon číslo 385/2000 zbierky zákonov znení neskôrších zmien a doplnkov na funkčné obdobie 2022 až 2026 nasledovných prísediacich okresného súdu Senica. A to magister Juraj Smolár, trvalé bytom Božský Svätý Ruch 563 a magister Rastislav Dropa, trvalé bytom Božský Svätý Ruch 805. Kto je za to? 7 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure žiada zástupcu starostu obce Božský Svätý Jur zvoleným prísediacím vydať osvedčenie o zvolení za prísediacich a zaslať okresnému súdu v Senici výpis uznesenia o zvolení prísediacich, takisto aj toto osvedčenie. Kto je za to? Ďakujem, 7 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu číslo 9, a to je schválenie cenníka a predaj dreva z obecných lesov. Tak ako som uvedol v predchádzajúcom bode, vystala tu otázka výrubu z veľkého množstva suchých stromov, ktoré sa nachádzajú v chatovej oblasti Tomky.
A na základe tohoto, aby sme to vyťažené drevo, ktoré sa tam nachádza, mohli predávať za trhové ceny, tak sme si stiahli zo stránky Lesy Slovenskej republiky štátny podnik OZ Karpaty, cenník, a tieto Lesy Slovenskej republiky vydávajú niekoľkokrát za rok takýto cenník, a tento konkrétny je od 1.2.2022 do odvolania. A tento cenník tohto dreva zohľadňuje túto lokalitu, v ktorej sa nachádza aj kataster obce Borský Svätý Jur. Poslanci tento cenník dostali mailom, takisto sme mali k tomu aj pracovnú poradu. V podstate všetci súhlasili, že tento cenník sa musí schváliť a vydať, aby sme mali teda relevantné ceny, za ktoré môžeme to drevo predávať. Chce sa k tomu niekto niečo spýtať ešte? Poslanec Peter Vlk, poprosím. Ja by som chcel v podstate len zosumarizovať, keďže ťažba a predaj dreva bol totálne neprehľadný a obec z nejakých príčin stále na tomto dreve prerábala, alebo to, čo sa vytýčilo, sa nedosiahlo. V podstate predaj dreva bol neprehľadný, z toho dôvodu sme pristúpili k vytvoreniu ceníka. Ceník je vytvorený spôsobom tým, že sa porovnali ceny zo štátnych lesov. Keďže lokalita je v podstate tá istá, tak sú ceny porovnateľné. Takže z tohoto sme vychádzali. Ďakujem Petrovi Vlkovi. Akékoľvek drevo, ale v tomto prípade ide hlavne teda o to palivové, o tie suché stromy, ktoré som ja hovoril, že ich tam je 180, ktoré boli označené tam v tej lokalite tým našim lesným hospodárom. Dušan Hudec? Ešte ide o to, že ten cenník urobený tak, že ako náhle sa bude aktualizovať tento ich cenník, z ktorého sme vychádzali, tak sa bude aktualizovať aj náš. Je to previac. Takže keď pôjde tam hore drevo, pôjde aj u nás, keď pôjde tam dole, pôjde aj u nás. Nie je to také, že odteraz to predávame za toľko toho a o toho. Nie. Je to pružné. Treba sa pýtať. Hej, bude to reflektovať v podstate na to. Teraz je ten cenník schválený, teda ako som hovoril, že od toho 1.2.2022 do odvolania, ale pokiaľ vieme, tak ten cenník upravujú niekedy aj trikrát za rok, nakoľko to tí ceny toho dreva alebo proste tej nejakej žrďoviny alebo ja neviem, vlákniny, tu sú písané energetické drevo, tak tí sa menia. Takže má ešte niekto k tomu ceníku niečo nejasné? Moje? Iba, že kde bude dostupný, bude aj na webe? Áno, bude zverejnený. Hej, takisto na webe a na požiadanie hocikedy, kto bude chcieť, môže sa prísť informovať. Môžem sa k tomu zapojiť a podmienky na kúpu toho dreva, tak by ste už mohli povedať, kde sa môžu zaujímať, aké vlastne, na aké množstvo, aký kľúč tam bude pri predaji, aby teda široká verejnosť vedela a mohla reagovať. Hej, toto ešte, akože, v riešení, mám to prekonzultované s našim lesným hospodárom, že teda aký spôsob tam zvoliť, a najlepšie by bolo asi, ako sme sa bavili, predaj priamo tam z miesta, aby obec nemala zase ďalšie náklady s manipuláciou toho dreva, že vozí to sem príklad na zberné miesto nejaké a odtiaľ to zase predávať. Takže pokiaľ by toto bolo schodné,
tak keď príde už k konkrétnemu výrubu týchto stromov, tak táto informácia sa vyhlási a zverejní sa takisto na web a bude dostupná. Že, áno, a takisto tie záujemcovia sa môžu už aj teraz hlásiť v podstate na úrade, že či majú záujem o nejaké takéto drevo. Jedná sa z 98% o borovicové drevo suché, suchári. Stačí vám taká odpoveď? Že v prípade vyťaženia určitého množstva, tak už sa to môže posúvať občanom. Áno, jasne. Nevieme to dobre to garantovať, lebo sme komunikovali v podstate s firmou, ktorá takéto výruby môže robiť a tí v podstate nám oznámili, že napríklad do hodiny podľa podmienok a podľa veľkosti stromu vedia zrezať jeden, maximálne dva stromy a to záleží teda podľa dostupnosti toho terénu, lebo je tam dosť zlý ten terén, pieskový a tá plošina tam má už z minulých rokov problém sa dostať na miesto k tým konkrétnym stromom. Takže nemáme ešte teraz ani proste predstavu, že koľko sa za ten deň dokáže vyťažiť tých stromov. V niektorej lokalite to bude lepšie, ale som si to prešiel celé a v niektorých to bude fakt horšie sa tam dostať k tomu. Dušan Udec? Ešte otázočka. Keď budeme rúbať, tak musíme aj vysádzať, je to? Hej, to je, že áno. No, tu konkrétne toto sa netýka lokality jak les, toto je ostatná plocha, čiže není to lesná plocha, kde je to povinnosť. Ale teda máme tam nejaké plochy, ktoré by mali byť zalesnené a nejakým spôsobom, keď sa dohodneme, tak potom to zalesníme. Dobre. Jak náhradné stromy. Vieš aspoň približne, koľko kubíkov dreva sa bude takto predávať? Približne. Približne to neviem, lebo je to 180 stromov, to je akože viem, koľko to je kusov. Možno medzi tým ešte nejaké úsknú, lebo sú napadnuté buď e-mailom, alebo tým nejakým kôrovcom už podľa toho, ako ten lesný hospodár hovoril. Takže niektoré ešte do jesenia ešte úsknú. Ďakujem. Má ešte niekto niečo? Tomu sa chce spýtať? Pokiaľ nie. Tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje cenník na predaj dreva z obecných lesov. Kto je za? 7 poslancov bolo za. Kto sa nezdržal, nikto nebol proti. Dobre, takže máme tu bod číslo 10 a to je pošta. V rámci tohto bodu sme obdržali žiadosť o schválenie vecného bremena na uloženie podzemného kábla do obecnej komunikácie. Túto žiadosť nám zaslal inžinier Lukáš Mateovič. Túto žiadosť sme prerokovali a dospeli sme k názoru, že tak, jak to oni žiadajú, tak to schváliť nemôžeme, ale môžeme to schváliť v takej rovine, že v rámci tej vyznačenej trasy toho podzemného kábla tak schválime v podstate to vecné bremeno iba na tú trasu, nakoľko tá parcela je podstatne väčšia a aby sme si ju teda nezablokovali celú, tak to vecné bremeno v podstate bude iba tam pod tou cestou, teda je ten kábel povedie. Hej. Takže má niekto k tomu niečo ešte, chce sa spýtať?
Pokiaľ teda všetkým jasné všetko, tak dám hlasovať o tomto bode. A to obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetom Jure schvaľuje žiadosť o schválenie vecného bremena uloženie podzemného kábla VN22KV do obecnej komunikácie parcely číslo 14197 a 14198 vyvolané preložkou, a to vecné bremeno sa bude týkať len červeno vyznačenej časti v geometrickom pláne, ktorý bude prílohou k tomuto uzneseniu od žiadateľa inžiniera Lukáša Mateoviča, LMV SRO z Nevska 1, Bratislava, IČO 447609914. To je za toto uznesenie. 7 poslancov bol za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Pokiaľ ti môžem skočiť do reči ešte pre objasnenie pre občanov, uvedené sa týka vecného bremena, zriadenie vecného bremena pre Západoslovenskú distribučnú, nie pre pána Mateoviča. Hej, on všetko som hovoril, že ho to žiadal. Poviem keby náhodou, že teda, lebo je to pošta od pána Mateoviča, lebo sa tam na pozemkoch nachádzalo vysoké napätie, ktoré išlo do zeme, čiže to sa dáva na obecné komunikácie z tohto dôvodu, len aby nám teda nezabrala Západoslovenská distribučná celú parcelu, tak sme si dali do uznesenia, že len teda červeným označený kábel. Áno, to bolo presné vysvetlenie tohto. Ja by som teraz pred bodom rôznym doplnil jeden bod programu, nakoľko nám dnes prišla žiadosť z Domova sociálnych služieb pre dospelých z Moravského Svätého Jána a to predstavenie zámeru projektu špecializovaného zariadenia v procese deinstitucionalizácie. Kto je za to, aby sme tento bod doplnili pred bod rôzne? Čo myslíš? Tam treba niečo schvaľovať, alebo? No však to, však prerokujeme to, akože to. Ale to nestačí k rôznom, teda tak v rámci. Už to je predvôzny. Ne, predvôzny, aby to bol samostatný bod. Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tam doplnili tento bod do programu? 7 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ja som vám preposlal tento mail. Máme tu zástupkyňu Domova sociálnych služieb pre dospelých, tú riaditeľku, pani magistru Luciu Lopatníkovú. Takže pokiaľ sa k tomuto chcete niečo spýtať, tak ona vám k tomu povie, že v podstate aký zámer majú v tomto. Tak môžem vás poprosiť, pani Lopatníková, že by ste poslancom objasnila teda váš zámer. Haló. Asi pred zhruba dvomi rokmi sme vás oslovili ako obec s tým, že našim cieľom je vlastne v národnom projekte deinstitucionalizácie rozdeliť vlastne zariadenie sociálnych služieb v Moravskom Svätom Jáne na 8 dedín, kde by vlastne v každej obci bola poskytovaná iný druh sociálnej služby. S tým, že vlastne v roku 2020-2021 prebiehala prípravná fáza projektu. Ja som sa aj zúčastnila pracovnej skupiny, kde sme vlastne vysvetľovali, čo je cieľom projektu a vlastne som to cez víkend a dneska posielala aj pánovi zástupcovi starostu, kde máte k dispozícii vlastne aj zámer projektu a je tam aj jeden z katalógových domov, ktoré sú k dispozícii. Aby sme boli konkrétni, v tejto chvíli vlastne 20. januára skončila
prípravná fáza. Projekt postúpil do ďalšieho kola, teraz sme v prvej fáze, čo znamená, že v tejto chvíli by sme mali diskutovať so zástupcami o oslovených obcí. Týka sa to konkrétne obcí Moravský Svätý Ján, Sekulé Kuty, Borský Svätý Čáriku, Klov, Šaštín, Stráže, Štefanov, kde vlastne naše zariadenie ako také je v počte 100 klientov. Malo by byť vlastne v rámci tohto projektu rozptýlené do menších domácností v týchto obciach. Oslovili sme obec Borský Jur, pretože je v transformačnom pláne zariadenia, tak ako ho máte v upravenej verzii. Je tu vlastne predbežný zámer vytvoriť špecializované zariadenie pre 12 ľudí so psychickým ochorením. S tým, že vlastne pre obec je k dispozícii nami ponúkané služby v zmysle poskytovania práčovne, prepravnej služby, iných špeciálnych a sociálnych poradenských záležitostí, plus k dispozícii bude denné odborné aktivačné centrum v Šaštine Strážok a v Moravskom Svätom Jáne. Tu by sme chceli podotknúť, že veľmi radi by sme s vami diskutovali o tom, ktorá lokalita v katastri obce by bola vhodná pre realizáciu nášho zámeru. V tejto chvíli máme schválených prvých zhruba 100 tisíc na realizáciu priamej podpory vlastne implementácie, teda včlenovania základných prvkov deinstitucionalizácie a je daná na personálne obsadenie. Od 15. marca je vlastne výberovým konaním vybraný uchádzač, ktorý bude mať na starosti všetko, čo sa týka deinstitucionalizácie nášho zariadenia a ktorý by vlastne rokoval so zástupcami oslovených dedín o tom, že o ktorých vybraných lokalitách sme sa rozprávali. Mal by na starosti výberové konania súťaže, mal by na starosti vlastne realizáciu konkrétnych zámerov. V tejto chvíli vás vlastne oslovujeme s našou žiadosťou, aby ste nám pomohli vybrať vhodnú lokalitu pre nami realizovaný dvojdom, ktorý vlastne by sme chceli dať do prvej fázy projektu. Prvá fáza projektu vlastne spočíva v tom, že od 1.4.2022 je Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny spustený plán obnovy, ktorý nám vlastne garantuje 100% krytie našich všetkých finančných nákladov na výstavbu a všetky realizácie s ním spojené. Znamená to, že vlastne do zhruba roku 2026 by sme realizovali v prvých troch lokalitách výstavbu s presídlením teda tých našich klientov do konkrétnych dedín. My už, keď sme sa rozprávali na tých prvých stretnutiach, základnou podmienkou je, že v podstate tieto domy by nemali byť realizované niekde mimo dostupnosti bežných služieb a niekde mimo katastra. To znamená, že musí to byť realizované v obci. V tejto chvíli hovoríme o špecializovanom zariadení, čo znamená, že je to vlastne zariadenie s 24-hodinovou podporou od pondelka do nedele, teda celý týždeň, aby teda som predišla vzniku aj rizikových situácií. Stretávam sa s tým, že častokrát sú v komunite predsudky voči našim klientom. Ak máte otázky, ľudia sa pýtajte.
Poprosím poslancov, môžete reagovať. Ja by som len chcela k tomu toľko, že ja som bola tiež na tých stretnutiach s pani Lopatníkovou. Mali sme ako stretnutie tu v kultúrnom dome s predstaviteľmi ľudsky, tak aj potom sme mali konferenciu online kvôli COVID situácii a tam takisto sme prislúbili, že budeme súčinní, pretože to sa netýka len tohto zariadenia, pri týchto veľkých zariadeniach to len začína. Takisto príde na rad aj naše zariadenie, tu čo máme v obci, čiže to bude pokračovať. Hlavným cieľom deinstitucionalizácie sociálnych zariadení je hlavne to, že chcú dopriať týmto klientom, ktorí sú schopní o seba sa normálne starať, normálne žiť, v závislosti od tých diagnóz, ktoré majú, aby žili normálny, plnohodnotný život ako my. Ako povedala pani Lopatníková, títo klienti budú aj tak pod neustálým dozorom, čiže takisto som aj ja sa stretla s takými predsudkami typu, že nejakých psychiatrických pacientov tu idú rozpustiť do dedín. Toto nie je pravda, čiže takisto tým, že sme prislúbili, že budeme súčinní, tak dúfam, že urobíme všetko preto, aby sme našli nejaký vhodný pozemok bližšie vlastne k týmto službám, k tej občianskej vybavenosti obce. Aby to aj klienti nemali ďaleko, ale aj personál a tým pádom aj naši občania v prípade potreby takýchto týchto služieb a potrieb, ktoré budú ponúkať, aby to mali čo najbližšie. Takže v tomto smere tieto rokovanie boli začané aj s pánom Braňom Blažekom a ja viem, že nejaké pozemky tam boli v ponuke, čiže asi sa budeme musieť stretnúť s pánom Blažekom, aby nám to objasnil, že, lebo viem, že aj pani architektka to riešila s pánom Blažekom, čiže navrhujem. V tejto chvíli nám ide o to nájsť spoločný pozemok, o ktorý by sme sa teda mohli uchádzať v zmysle toho, že k tomu prvému štvrtý by sme mohli predpokladať a zhruba začať konanie vo prevencii cenových záležitostí. To znamená, o akej cene by sme spolu diskutovali, čo všetko je vlastne potrebné v rámci územného plánovania, čo všetko by tam vlastne bolo, podľa toho by sa vlastne v stanovenom katalógu z ministerstva by sme mohli začať diskutovať o tom, o akú výstavbu by išlo, o ktorý konkrétny dom a v podstate všetky veci s tým spojené s tým, že je predpoklad do konca roku 2022, by vlastne táto diskusia prebehla s tým, že bol by jasný cieľ a zámer a my vlastne to finančné krytie, s ktorým by sme rátali do toho roku 2026. Ja chcem tomu ešte uvieť, že my sme mali s pani riaditeľkou stretnutie. Keď ja som sa s ňou rozprával, tak som v podstate z toho všetko pochopil, že potrebujete vyschváliť zámer tohto projektu, aby sme ďalej mohli konať v tom a hľadať teda tú lokalitu konkrétnu, že kde by sa to dalo postaviť. A takisto ste mi hovorila vtedy, že čo môžete v podstate ponúknuť do budúcnosti obci. Ja to konkrétne prečítam, lebo je to napísané v tej žiadosti. A to sú nové pracovné príležitosti pre obyvateľov obce vo vybudovanom zariadení, ďalej využitie objektu, priestoru a nejaké poprípade nefunkčné budovy, úprav na mieste, ale takúto my nemáme. Takže my najskôr asi vám ponúkneme nejaký čistý pozemok. Ďalej rozšírenie spektra poskytovaných sociálnych služieb v komunite pre obyvateľov, a to napríklad možnosť prepravnej služby, požičovňa zdravotníckych pomôcok, služby práčovne, ďalej pri potrebe samosprávy umiestniť svojho obyvateľa do zariadenia sociálnych služieb, vyhovuje tým takto blízkosť tohto zariadenia, že by ten občan zostal v obci.
Ďalej ambulantné služby, napríklad denný stacionár v Moravskom Svätom Jáne. Tu sa budú realizovať denné aktivity a poskytovať sa bude sociálna rehabilitácia aj pre potenciálnych záujemcov z okolitých obcí. Neviem, chcete ešte k tomu niečo, pani riaditeľka? Ja som chcela ešte s vami teda prebrať, že ako veľké plus tohto projektu vnímam aj fakt, že stále diskutujeme a hovoríme o sociálnej rehabilitácii, čo v prípade v podstate znamená znovu prinavrátenie človeka do spoločnosti. Ak by som mala približiť naše zariadenie, tak vlastne je tam stovka do dospelých mužov, ktorí vlastne v určitej zlomovej situácii sa dostali do zariadenia. Sú tam klienti, ktorí vlastne trpia psychickým ochorením z mladosti alebo teda od narodenia, ale podstatná časť klientov je vlastne získaným ochorením, či už autizmovými ochoreniami, alebo vlastne pri určitých zlomových situáciách. V tomto projekte je veľmi silná podpora personálu v zmysle toho, že pracujeme na vytvorení podporovaného bývania, čo znamená, že časť klientov by sa prinavrátila na trh práce s finančnou podporou úradu práce, čo znamená, že mohli by zhruba 4 hodiny denne poskytovať svoje fyzické sily na prácach, ktoré by obec potrebovala, čo znamená nejaké čistenie práce, ktoré sú vlastne jednoduchého charakteru a ktoré by naši klienti mohli vychovávať. V tejto chvíli v podstate celý areál vrátane všetkých záležitostí ako kosenia okolo neho spravujeme sami s podporou personálu. Klienti vlastne si zdokonalujú svoje pracovné návyky a toto všetko by mohli preniesť do jednotlivých lokalít s bonusom, že máme vlastne prísľub úradu práce, že išlo by o platené zamestnanie na 4 hodiny denne, ktoré by mohla by využiť aj vaša obec. Stále akože je táto služba samozrejme poskytovaná s nami školeným personálom. Nikdy ten klient nie je sám. Ďakujem pani riaditeľke za vysvetlenie. Chce sa niekto spýtať s poslancom niečo? Tam sa pán hlásil, poprosím. Aby vás bolo na kamere počuť, je treba hovoriť do mikrofónu. Ja by sa chcel zeptat niektoré kedy reálnejšie ešte veci, ktoré s tým súvisejí. To znamená, po tom projekte, po tom roce 26, to bude jaká rozpočtová súčasť? My stále sme a stále zostávame v zriadovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja. Takže v podstate riadíme sa rozpočtovými pravidlami a sme financovaní týmto Trnavským samosprávnym krajom. Tento projekt vlastne je tam financované akurát tá výstavba jednotlivých domov, ale všetko ďalej ide pod hlavičkou Trnavského samosprávneho kraja. Vlastne, čo sa týka personálneho zabezpečovania a veškerého financovania, stále zostávame verejným poskytovateľom sociálnych služieb. Ako tam nie je plánované, že by sme sa osamostatnili. V roce 2026, aby to nespadlo obci, protože to financování potom bude o jiné, by bylo. Dobře, to je další otázka. Kapacita by měla být kolik tohoto zařízení? V rámci projektu je stále kapacita 100 klientů, akorát je tam 30% navýšení personálu. To znamená, že v této chvíli máme 62 zaměstnanců. Plánujeme vlastne zvýšiť personál o 30%, s tým, že tam budú
rôzne tie typy flexibilných úväzkov na niekoľko hodín, takže tým pádom sa ten personál vlastne zvýši. Co se týče tohoto projektu a toho prostoru tu, toho domu, kolik tam bude teda personál, to zajímá. Na každé takéto zariadenie je v projekte plánované 5 ľudí na 24 hodinovú službu. 5 ľudí na 6 klientov to je. V každom dome vlastne projekt má určitý princíp s tým, že vlastne na každej lokalite maximálne v každom dome môže byť ubytovaných 6 klientov a rátame tam vlastne 5 ľudí z obslužného personálu. Plus teda na dvoch centrálach v Moravskom Svätom Jáne a v Šaštine je ešte koordinátor, hlavná sestra a vlastne kompletná administratíva, tak ako je. To bude kto z personálu? Konkrétne, keď už to máte rozpracovať. Hovoríme stále o inštruktorovi sociálnej rehabilitácie a o opatrovateľke. Vždycky sú na službe aspoň dve. Dve na šesť. V tejto chvíli býva cez víkend na 4 na 100. Som opatrovateľ a inštruktor. A vy říkáte, že vysokospecializovaná opatrovateľka není vysokospecializovaná pro tento účel týchto služeb, že či tam bude ešte niekto? Znovu opakujem, máme Centrum denných aktivít, ktoré slúži ako výjazdová služba, kde vlastne štyria sociálni pracovníci, hlavná sestra, denná sestra, je tam vlastne na úväzok špeciálny pedagóg, liečebný pedagóg, psychiater a iný potrebný personál, stále zostáva od pondelka do piatku na službe. Znamená, že ty služby 24-12-12, to znamená, ti to pojedou takto, ano, ti, kteří budou tu, no, po 12 hodinový služba. Nie. Prečo? Ako tieto služby nepôjdu v systéme 12-12, tieto služby pôjdu podľa toho, o akej klientele sa rozprávame, pretože čas tejto klientely bude vlastne cez ten deň presúvaná do centra denných aktivít, takže je možné, že cez ten deň od tej 8. do tej 4. v zariadení nie je nikto, že vlastne zostáva prázdna. To sú vlastne tie flexi úväzky. Ďakujem za vysvetlenie. Chce sa niekto niečo spýtať? Nie, sice nefunguje mikrofón, ale ja sa spýtam. Lucia sa len chcem spýtať, že zo zaujímavosti je takýto model niekde, podľa ktorého sa to vlastne ide, že kde to funguje? V Čechách vlastne sociálne služby fungujú už v tomto princípe od roku 2009. Boli sme konkrétne v Námešti nad Oslavou pri Brne, kde vlastne veľké zariadenie z kaštieľa už teda je kompletne vysťahované. A tuto na Slovensku my sme vlastne v dvojke, v druhom kole. V prvom kole je Okoč, to je pri Dunajskej strede. A v tomto kole minulý rok zariadenie podporovaného bývania otvárali v domove sociálnych služieb v Rohove, tu vedľa Senice. A s nami vlastne idú, v tomto kole ide domov sociálnych služieb Bojková. Takže v podstate my by sme mali končiť v Štefanove a Rohov končí v Dojči. Tam by sme sa vlastne stretávali tým rozptylom tých klientov. Pretože sme my už vlastne nešli ďalej. A v podstate, ako tu už spomínala pani Hromkovičová, hlavným cieľom tohto projektu je predovšetkým klientom, ktorí sú v takýchto veľkokapacitných zariadeniach
účinným a najefektívnejším spôsobom vlastne vytvoriť taký systém poskytovania sociálnych služieb, ktorý by bol ušitý na mieru a ktorý by predchádzal práve týmto veľkokapacitným, neefektívnym budovám, ktoré vlastne nie sú schopné splniť všetky predpisy únie. To znamená, nie je možné tam vytvoriť vlastne štandardy kvality, pretože z 12 postelovej izby nikdy nevytvoríte dvojpostelovú izbu. A takisto, čo sa týka bezbariérovosti, nie je možné realizovať výťahy, schodiska ani nič pre klientelu, ktorá je imobilná. Takže toto je hlavným dôvodom. Plus teda tie budovy, konkrétne kaštieľ, je v dezolátnom stave. Takže tam je už veľké riziko, že sa niečo stane. Ďakujem. Ďakujem. Katka Vokova sa hlási. Ja sa ešte chcela teda spýtať, si teda spomínala, že by to nejaké poskytovanie aj pre obyvateľov, skôr nejakých rehabilitácií, alebo ak som to správne pochopila, že by to nejaké problémy v nejakom úraze, Hovoríme o rehabilitácii a v zmysle sociálnych rehabilitácií. Ja rozumiem, že ste starší ľudí. Určite v tejto chvíli môžeme predpokladať, že ak sa nám podarí fyzicky obsadiť miesto fyzioterapeuta, tak tam môže byť vytvorený priestor pre ľudí z obce. Tak ako je práčovňa, prepravná služba vlastne v centre denných aktivít. Takže len práčovňa, ale čo sa týka týchto rehabilitácií? No lebo napríklad práčovňa si myslím, že je aj tu, hej, v tomto? Áno, je aj v tomto zariadení, ale ak hovoríme o práčovni, tak v tomto zariadení je práčovňa, v ktorej pracuje jedna osoba. V našej veľkokapacitnej práčovni je ich 5. Dobre, takže to rozumiem tomuto práčovňu tak, že poskytujete pracovný miesto, no? Ale ako službu? Ako službu. Dobre, chcem sa spýtať, za aké financie to bude? Kto to bude financovať? Teda, keď nie je osobne ten klient, rozumiem tomu, že toto je umiestnenie pre klientov. Áno. Ale tieto práce samozrejme budú za nejakú službu. No? Práca v zmysle práčovne? No napríklad. No stále hovoríme o poskytovaní sociálnej služby. A ak to bude platená sociálna služba, tak v nej určite bude aj cenu, ktorý vlastne schváluje zastupiteľstvo Trnavského kraja. No tak teda moja otázka je, že ako budú mať výhodu vlastne obyvateľia tejto obce z toho. Jasne, že za obce. Preto sa takto pýtam, že OK, budú tu umiestnení klienti, bude vybudované všetko, ano. Obec predá pozemok a týmto pre obec podľa mňa končí, ano. A bude na tom zarábať niekto iný. Preto sa pýtam, že či budú mať výhody. Táto služba nikdy nemá komerčný charakter, to ako, ale aby si hneď vedela. Každá služba je spolufinancovaná. Ani úhrada od klientov nesplňa to, čo vlastne sú ekonomicky predpokladané náklady na klienta. Zvyšok z toho vždycky dopláca ten Trnavský kraj. Ale takže budú mať teda za takú istú cenu ako tí klienti a tým pádom tu Trnavský samosprávny kraj bude doplácať. Rozumiem tomu tak správne? No. Ak to bude poskytované sociálne služby v tomto zmysle, tak áno. Ako nie je to služba pre obec, že niekto si príde a dá si vybrať šaty. Je to služba pre človeka, ktorý je odkázaný na poskytovanie tejto služby. Rozumiem tomu, áno. Samozrejme, že sme zameraní na tento typ obyvateľstva. Ja si myslím, že takéto služby by sa dali poskytnúť aj tu, v tomto.
dajú sociálnu? Určite áno, ale toto zariadenie ešte nie je v deinstitucionalizácii. Dobre, ďakujem. Obec môže potom si tam položiť svoje obyvatele. To znamená, říkáte, že tam na 6 klientů a co dál, teda my chceme z obce někoho sem dát. On to je plné. Ale ani v inom zariadení, ak ho majú vo svojej pôsobnosti, to nefunguje tak, že obec tak dejme požiadavku, aby obec měla, co já vím, 4 lůžka nebo 2 lůžka s tím, že, tu může, že tam může nastoupit. Vždycky, obci. Vždycky. Jestli to ta obec něco má, toto nemá z toho nic. A náměstí říkáte, že tady bude Borský svatý, DSSK se bude taky transformovat, tak prostě neuděláme naši DSSK udělat naše podmínky a lepší podmínky. Ale ani ta vaša obec, ako vy hovoríte, vám tie lepšie podmienky neurobí, pretože stále... To je otázka dohody. Nie, to je otázka Trnavského samozprávneho. Tak sa to nemusí dělat potom tu. Dobre, ja akože mne sa ľúbi, ak ste so všetkým rýchlo hotoví, ale ja by som ešte jednu vec chcela povedať, že vždycky je všetko otázka diskusie a dialógu. A určite, ale vy ste dali otázku, sami ste si na ňu zodpovedali a odovzdali ste mi mikrofón, ako prepáčte, ale už keď ste ma vyzvali do diskusie, tak aspoň ma vypočujte. Určite, ak by sa stalo, že by ma pán starosta alebo pani starostka alebo ktokoľvek z obecného zastupiteľstva oslovil s tým, že má problém s umiestnením klienta, tak sa snažím hľadať riešenie. Snažím sa to robiť aj v tejto chvíli, existuje systém o odľahčovacej služby a tam sa vlastne dá dohodnúť na podmienkach umiestnenia klienta, ale táto možnosť funguje už aj v tejto chvíli. Nemusíme hovoriť ani o prednostnom umiestňovaní, ani o nejakom zazmluvnení, pretože zákon 448 o sociálnych službách takto vlastne po poskytovanú službu nepoznáme. Vždycky v podstate všetci klienti, ktorí nastupujú do sociálnej služby, musia prejsť po posúdení Trnavského kraja. Áno? Ďakujem. Ja by som prosím pekne. Rád by sa vyjadrila ja k tomuto. Tak poprosím pána Baláža najskôr. Ja som tu už dosť dlho a prakticky som každé volebné obdobie zažil také situácie, že sa hľadal spôsob, ako to nepôjde. No, to bolo tu pravidel, už som tu 5. volebné obdobie a už som to zažil toľko. Prosím vás, my sa zamýšľame vôbec nad tými pacientami, čo tam sú. Pokiaľ by takéto niečo, takéto zariadenie bolo v prospech ich veľmi, myslím, ťažkého zdravotného stavu, tak tá jedna parcela, ktorú by sme im dali alebo predali na postavenie tohto zariadenia, že by nám chýbala. Ja nehovorím za to, že tieto niektoré názory sú proti. To by som netrúfal povedať, ale bude na zastupiteľov, teda na poslancov, že či teda tento projekt podporíme alebo nie. Toto je podstatná vec, že zase hľadáme nejaký dôvod, že by mohlo nastať niečo negatívne. A nie je mi celkom jasné, že čo v tomto prípade. Takže bude na nás, kolegovia, kolegyne, že či teda podporíme tento projekt alebo nie. Ale ja nevidím dôvod, prečo by sme ho nemali podporiť. Nenašiel som tam zatiaľ nič nebezpečného pre túto dedinu. Alebo áno? Už ste riešili samotnú prevádzku. To prosím vás, nechajme na kompetentných ľudí toto. Ale prezentoval, ja som sa pýtal. A ešte, dobre, ešte jednu vec poviem.
my na všetko hľadíme z toho ekonomického hľadiska. Toto si všímam už tu na vždycky, či budeme z toho niečo mať, alebo nebudeme. Prosím vás, kde je taká tá morálna stránka? Stále len ekonomika, stále len peniaze, že by toto nám robilo nejaký problém, alebo chceme, áno, prosím, pokiaľ by to išlo, že by sa to dalo využiť, ja neviem, v prospech aj občanov, prosím, ale ja by som toto jednoznačne nechal na tejto inštitúcii, ktorá to chce jaksi realizovať túto vec. A myslím si, že by sa to mohlo podporiť. To je aspoň môj názor, takže uvidím, jak to kolegovi a kolegyne zvážia sami. Ďakujem poslancovi Balážovi za príspevok. Pani Dubková sa hlásila. Otázka pani, že či v spomínanom projekte z tých 8 dedín, čo je spomenutý, že či už od niekad majú nejakú odozvu, lebo my sme vlastne prví. Čo sa riešilo? Ste v prvom kole, ale v prvom kole ide opäť Dvorský Jur, tam je to plánované v pláne. Dvorský Jur, Kuklov a Šašný Strav. Tam ste už takto oslovili v tom zmysle. A to dva pán Kúšna veš obecnými nastupiteľstvami. Ako to, že ja tu dneska diskutujem, nie je príklad, ja už som na pracovných skupinách za nastupcami obce vlastne volám, už oboznámení s tým, len už v tejto chvíli hovorím o konkrétnych veciach. Ešte sa spýtam, ak môžem, že či nejaký prísun z tých ich strany má. Tých oslovení. Ale z tých oslovených, že či už tam je nejaký prísun. Áno. Ďakujem. Ja by som ešte veľmi rada podľa toho pánovi vedľa mňa, že vlastne prešli ste do roviny, že tak my si počkáme, keď vlastne pôjde do tohto projektu aj zariadenie v našej dedine. A vy si myslíte, že v podstate tam budú iné služby? Áno, ale... Nie, ale ja som chcela upozorniť na jeden podstatný fakt. Stále sme za riadenie pre psychicky chorých mužov a v Borskom Jure sú psychicky choré ženy. Čo si myslím, že je veľmi podstatné, keď sa to vezme do roviny, postaviť dom pre chlapov a pre ženy. Obec má elegantné riešenie na mnoho rokov. S každým z nás sa dá viesť diskusia. A v podstate vieme si to portfólio služieb postaviť tak, že vždy tie, ktoré nám chýbajú, či je to opatrovateľská služba, či je to zariadenie pre seniorov, špecializované zariadenie, či to je služba v dennom stacionári. Vždycky sa tie služby dajú flexibilne postaviť. Tento projekt, ako je postavený, si myslím, že nie je ani nemenný, ani kamenný, takže vlastne dá sa každý rok spraviť iná služba podľa potrieb v komunite. Preto je to vlastne takto stavané. Chcela by som upozorniť na štáty v západnej Európe, kde vlastne tento systém funguje už 20-25 rokov. Nie je to nič, čo by sme my práve v Moravskom Jáne vymysleli. Zároveň znovu by to mohlo byť pre obec plus s tým, že v podstate by sa prihlásilo znovu pár ľudí na trvalý pobyt, takže čo sa týka podielových daní, akože stále sa dá pracovať aj s týmto faktorom. Keď môžem, Luci, ako pani Lopatníková povedala, toto nie je debata, že teraz prišla a teraz tam niečo prezentuje. Ja o tom viem minimálne koľko roka, pol, čo ste prišli prvýkrát? Dva roky už to bude. A to len prišli, aby predstavili projekt nejakej deinstitucionalizácie, čiže poslanci mali priestor pýtať sa. Aj my sme sa pýtali, čo z toho bude mať obec, to bolo prvé samozrejme, ale z toho hľadiska kvôli nám
našim občanom. Nemyslíme po ekonomickej stránke, ale pre našich občanov, aké to bude mať výhody. Nikto nás do ničoho nenútil, oni len prišli odprezentovať. Nám sa tento projekt stal veľmi dobrý od začiatku, pretože takisto tu máme naše zariadenie, kde máme 50 klientiek a vieme, že tieto zariadenia sa budú rozpúšťať. A už vieme, že jednoducho roky, rokuce to tu funguje tak, že robia spoločné akcie, jak chlapi, tak ženy robia bály, robia nejaké komunitné sedenia. Čiže my tu nejakým spôsobom s tými ľuďmi spolunažívame, fungujeme a nám to prišlo také absolútne prirodzené, že nejaká skupina z týchto mužov, naše dievčatá ich samozrejme poznajú, pretože sa stretávajú aj z Bojkovej, aj z týchto zariadení. Čiže pokiaľ tu dáme len tú jednu parcelu na tieto dva domčeky po 6 ľudí, to je 12. Čo sme riešili potom v prípade rozpustenia nášho zariadenia, tu, čo je 50 klientiek, oni tu žijú roky rokuce, čiže tu si my dávame za morálnu povinnosť, aby nám tu zostali tie ženy, pretože tu žijú roky, majú tu trvalý pobyt. Preto sme v tom, že teda im ponúkneme aspoň jednu parcelu, ale naše klientky by zostali tu v našej dedine, čiže tu by sme sa pre naše klientky snažili dať tie parcely, ktoré budú potrebné na to rozpustenie tohto zariadenia. Lebo je veľmi ťažké psychicky chorým ľuďom vysvetliť, že už tu bývať nebudú, že budú bývať v inej dedine, pretože tu pre nich nemáme miesto. Čiže toto nám prišlo také logickejšie, že im pre chlapov tu dáme aspoň tú jednu parcelu na dva domčeky a potom by sme riešili naše zariadenie. Ale takisto, čo sa týka či už prepravnej služby, alebo ako sa rozprávame o pračovni, to je všetko vec dohody. Ako povedala pani Lopatníková, vec dialógu, my vieme, že pokiaľ vidíme teraz v ústretí, vidú oni určite aj na ústretí, čiže budeme to robiť do budúcna aj vzhľadom k potrebám našich občanov, našich seniorov. Určite tu budú, aj tu stále sú samostatne žijúci dôchodcovia. Aj obec má tú terénnu sociálnu službu zavedenú, čiže to tu funguje. Len týmto, keď tu takéto zariadenie bude, možno to len vycibríme k lepšiemu. Ja by som ešte veľmi rada upozornila na jeden podstatný fakt v tomto projekte. Tento projekt má v rámci základných princípov má nejaké podmienky na splnenie. Tam je vlastne základnou podmienkou, že nesmie byť na jednej ulici ubytovaných alebo teda umiestnených viacej ako 6 ľudí. Aby sa teda umelo znovu nevytvárali zariadenia v malom, akože aby ulica psychicky chorí, hej, ako keď to mám takto nazvať. Takže a takisto... Tak bude. Ale v podstate, že aj keď hovoríme o budúcnosti zariadenia v Borskom svetom Jure, určite ten projekt nemožní, aby v tejto obci zostali všetky klientky v tomto množstve. Tam ide práve o ten rozptyl, aby vlastne títo ľudia boli umiestnení v komunitách tak, aby to bolo citlivé aj pre obyvateľov, ktorí tu vlastne tam žijú, aby sa to nestalo pre tých bežných obyvateľov nejakým spôsobom obmedzujúce, že teda sú tam postavené 4 domy, kde vlastne sa niečo iné deje než bežný domácnosti. To záleží od toho daného konkrétneho projektu. Tak. V danom čase. V danom čase a my sa to ešte žijeme. Áno. Ja mám posúme sa ďalej, lebo... Peťo Bok sa ešte hlásil. Ja by som teda ešte chcel poslednú vec k tomu. Treba sa na to pozerať aj z toho ľudského hľadiska. My tu máme takéto zariadenie, tie ženy tu žijú niekoľko rokov a vo väčšine prípadov sa ľudia s nimi poznajú osobne. Treba sa na to pozerať aj z ľudského hľadiska. Títo ľudia žijú v ústave a takýmto spôsobom sa im snažia táto organizácia pomôcť zaradiť sa do normálneho života. Oni majú svoje diagnózy, ale vo väčšine prípadov dokážu pracovať a fungovať normálne, takže tu ide o to, aby sa zaradili do maximálne možnej miere do bežného života a
s tým, že pokiaľ nejaký náš občan sa dostane do situácie, že bude potrebovať podobnú nejakú pomoc alebo podobné zariadenie, tak znovu môže zostať v obci. To miesto tu pre neho bude, nedostane sa znovu do ústavu. O toto sa tu jedná. Ďakujem. Ďakujem poslancovi Kudy. Dušan Hudec sa hlási. Luci, primárne som na to pozeral ako Katka. Čo z toho bude obec mať? Sekundárne mi už otvoril oči a terciárne, keď sa na to pozerá, stárneme. Všetci, ak sme tu, strašne rýchle stárneme, mladí ľudia nám odchádzajú, pretože nemajú kde stávať. Stárneme. Aj naši blízky stárneme. Môj systém je ten, že ak my vyjdeme v ústretí vám, tak vy vyjdete v ústretí nám, keď to budeme najviac potrebovať. V situáciách, v ktorých my si nevieme poradiť. Nevieme. Nevieme, pretože nikto tam ešte nebol z nás. Zatiaľ sme všetci tak ako normálne a prirozumne. Hlavným cieľom tohto projektu pre nás, aj čo stále vlastne opakujeme, je, aby sme mohli poskytnúť sociálne služby na takej úrovni, aby som s čistým svedomím do takéhoto zariadenia mohla umiestniť aj osobu mne blízku, ktorá si bude starostlivosť v takomto zariadení vyžadovať. Máte vlastne k dispozícii, máte vizualizáciu, ako by mala takáto domácnosť vyzerať. My sme si tým vlastne prešli. Ponúkam možnosť vlastne aj vám ako zástupcom obce skúste osloviť, alebo teda ak chcete, ja vám dohodnem stretnutie s už takto fungujúcimi domácnosťami, kde máte k dispozícii si vlastne prejsť a reálne vidieť, že ľudia aj s psychicky náročnou diagnózou fungujú v spoločnosti, majú zamestnanie, majú podporu personálu a vždy sa vrátia do vlastného, idú do vlastnej izby a vlastne ten svoj režim dňa môžu mať taký, ak oni chcú. Stále je to vždycky s podporou i školného personálu. Toto je cieľom. Nič iné, žiadne ekonomické výhody, ani nič. A ešte by som teda upozornila na fakt, že je jasné, že predtým, ako sme tento projekt začali plánovať, prebehli finančné analýzy a v podstate vznik týchto nízko nákladových domácností, nízko rozpočtovaných domov by nám priniesol vlastne vyrovnanie rozpočtu v takom zmysle, že to, čo v tejto chvíli platíme za ten paštiel a za náklady s ním spojené a neustále havarie, by sa nám zhruba do 4 až 5 rokov poskytovanie služby v týchto nových domácnostiach, tie náklady sa znižia. Budú vyrovnané plus, je tam ten bonus, že tým klientom by sme postupne chceli nájsť prácu. Ak teda im ten psychický stav dovolí pracovať. Stále hovoríme o klientele v produktívnom veku. Nás v podstate, my prijímame klientov do 62 rokov, takže stále časť tej klientely sú fyzicky zdatní muži. Môžem sa schvaľovať ten zámer. My iba by sme v tejto chvíli chceli vlastne taký predbežný súhlas s tým, aby sme mohli tento projekt vlastne posunúť do konkrétneho zámeru a s tým, aby teda sme predbežne ste nám skúsili navrhnúť, o akú parcelu by išlo. Starajú si byť uznesenie, či musí? Nie. Čiže tento súhlas vám stačí na to, aby... Áno, v podstate ja som tu dnes za nášho riadovateľa, ak má ktokoľvek, akékoľvek otázky, je jasné, že odbor sociálnych vecí v Trnave, ak zašlete písomnú otázku,
určite vám znovu vysvetlia, o čo ide. Ja si myslím, že ste nám to, myslím, že dostatočne vysvetlila. Aj keď v tej žiadosti to teda bolo spomenuté, ale išlo o to, že ako ma hovorila Marta, že už sme sa tu stretli pred 2 rokmi. A takisto sme si nejak mysleli, že ten projekt nejak zakapal, alebo teda sme nemali informácie nejaké o tom, že by to teda nejak nárazovo pokračovalo. Ale teda keď ste mi zavolali, že už to je v takej fáze, že už sa budú konkrétne veci riešiť, tak ma to celkom potešilo a myslím si, že aj poslancov, že tento zámer, myslím, podporia a nebude problém v tom, že by sme vám nejaký ten pozemok nenašli tady. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že vás presvedčíme o tom, že to myslíme vážne. Takže ja ďakujem vám, pani riaditeľka, za to vysvetlenie, takisto všetkým diskutujúcim. Pokiaľ teda už niekto nemá nejaké konkrétne otázky, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zámer projektu špecializovaného zariadenia v procese deinstitucionalizácie od zriadovateľa Trnavský samosprávny kraj. To je za toto? Je niekto proti? Alebo sa zdržal? Nikto? Takže my si potom k tomu sadneme a teda predtým my nejak vybereme nejaké lokality a vám ponúkneme teda, že čo by ste akceptovali alebo nie. Takže pristúpime k bodu číslo 12 a to je rôzne. Hlási sa niekto do rôzne? Ja len, že či sme oslovili pána Šimeka na tú DVčku. Pána Šimeka znalca oslovíme tento týždeň. Hej. Tak, alebo ja môžem, pokiaľ máte toho veľa. Oslovíme ho, máme na ňo kontakt, takže oslovíme ho po viacerých veciach, potrebujeme ho riešiť. Na iba v tejto jednej. Pán sa hlási, poprosím. Ja som vám adresoval na začiatku roku kalendárneho žiadosť o výrub toho stromu, čo mám pred domem. Nebo je dosť nebezpečné, je rostlý, už tam padají aj vietre na chodník, ale hlavne chodník to dvíha. A když je teďka, jak byly ty veľké vietry, tak to všechno jde do toho elektrického vedení. To je nebezpečné. A my sme vás hledali. Na vánoční strom. No víc sme se... A v júni sme byli, no tu sem byli. Čo je to za číslo domu? 472. To ste nám mohli napsať. Vždyť sem vám to aj rekl, to je jediný. No čo to všetko? Od tej doby mu teklo hody a vody. Jo. Tak ho necháme na Vánoce. Ne. Ale on už je moc prerostný. Ne. Je nebezpečný. Zhodnotí sa tam žiadosť? Zhodnotí sa tá žiadosť? Áno, presne ako hovorí Dušan, hľadali sme vás, ale nevedeli sme... Už to mám poznačené. Nevedeli sme si spomenúť, že o ktorý sa jedná. Ja som pojazdil celú dedinu, typovali sme, ale nejak sa nám to nepodarilo. Takže už teraz vieme konkrétne a posúdime to teda, že v akej to je stave, dobre? Prosím vás, vy ste ktorý tam No, bývali Barbušinovi. Barbušinovi, ak bývajú, jak Jožka Lukáš býva. Na Bali, vedľa Jožka Lukáš a Marino. Pani Balíková, jak býva. Rozborová teda. Rozborová. Áno, vieme už. Dobre, chce sa niekto niečo spýtať? Pán Dufek? Ja by som... Dobre, vás bolo počuť na zázname. Aby som miel vás, vážení poslanci, pochádzam z osady Tomky, jedna sa tam tá západná časť, také krídlo, jednostranná výstavba tam je stará, na druhej strane pán Kratochvíl, je už na úplne pravdepodobne, je
niečo budovať, neviem, aké to je štádium, ale hlavne na také stĺpy a upotenie, alebo čo s tým bývajú, aký zámer, neviem, keby ste sa na tým zamysleli, či sa to dá nejak riešiť, lebo ten raz tej obce je strašný. My sme si asi zvykli doma, si už to ignorujeme, ale každý, kto príde nový, tak sa na tým pozastaví a hovorí, prečo si to neriešime. A on čo teraz ide? Tie kolí asi, že? Tie kolí pozdĺž cesty. Po tejto stránke by som viel, že či sa to dá nejak riešiť, alebo či to tam zostane, neviem. To by ste museli sa na tým nejak pozastaviť. Z mojej strany takto nie. Ináč, ešte tak okrajom toho, tých občanov, čo som sa pýtal, dalo by sa to aj formu petície možná, ale oni náhodou budeme potrebovať a nechceme s tým nezveru, tak to víte, ako to chodíme. On je tlomčan, takže nikto sa k tomu nejak nechce vyjadriť. Ale každý cudzí, kto tam ide, či to sú turisti alebo cykloturisti, tak každý je aj trutí hlavou, je to dobré. Keby to bolo nejaké rovnostranné, rovnaké tým stĺpy, ale to je tak, tak to je. Hej, ďakujem za príspevok. Presne tak, ako hovoríte, pán Dufek, my sme sa s touto záležitosťou zaoberali a riešime to v návrhu nových zmien a doplnkov územného plánu, kde sme konkrétne túto lokalitu navrhli ako les v podstate, aby sa tam nestavalo. Takže žiadne stavebné povolenie tam nebude podpísané určite, lebo túto lokalitu vnímame tak, ako tam bola pôvodne a pokiaľ teda tam sa vyrezali nejaké stromy, tak buď podľa nejakého hospodárskeho plánu, alebo uvidíme. Ešte na jeden otázky. Je to tak na hranici? Je to tak na hranici, presne pokiaľ cesta je vyznačená, niekde to aj do cesty je, a aby ste boli v okazi, keď tá stojí auto, všetci nemajú také miesto stať, jak my nemáme pre zahrádku nič. Takže keď niekomu stojí auto vonku, tak tá traktor, lebo nejaká väčšia technika určite neprejde, musí čúvať asi 300 metrov. To len aby ste boli v obrazi, že to opravdu to tam, nie je to vpusté, no. Ani po praktickej strane. Dodáva, že možno je to aj tí stĺpy, ako to do cesty, lebo pred týmto značením bolo ináč, také tu ide o to, že my nemáme ani vedomosť o tom, či je to povolené, pokiaľ ja viem, tak to povolené nie je. Tak ako všetko, čo tam postýklo. Áno. Čo sa týka tej stavby na tých kolieskách, to je ešte v riešení, to stavebný úrad rieši. Bol tam zvolený štátny stavebný dohľad, ten nejak dopadol, tak teraz čakáme, čo sa bude diať. Čo sa týka oplotenia, to bolo nelegálne. Čiže na to povolenie tiež nebolo. Nie je to ani oplotenie, ktoré je proti ohryzu zveri, ako pani starostka povedala. Čiže tu bol pán Krátok riešený ministerstvom životného prostredia. Čo sa týka tých veľkých kolov pri ceste, to takisto my nie sme ako poslanci nemali vedomosť o tom, že by tu prišlo k nejakej žiadosti o nejaké dočasné oplotenie alebo vôbec na nejaké oplotenie. My ani nemáme vedomosť o tom, či je to v súlade s geometrickým plánom pána Kratochvíla. To vôbec nikto neriešil, ako hovoríte, nikto nič nemal, nejaké námietky, alebo nikto neoznámil na obec, že sa tam niečo robí. A za ďalšie, ako povedal pán Smolár, pokiaľ niekto vykočuje lesný pozemok, je povinný do 2 rokov ho zalesniť, ale to má pán Kratochvíl lesného hospodára, predpokladám. Tak do 2 rokov ho má zalesniť. Ja predpokladám, že už je to viac ako 2 roky a nie je tam asi jediný stromček vysadený. Takže takisto mne z toho vyplýva, že tam ide o jedno porušenie za druhým.
A vzhľadom k tomu, že teda pani starostka už nie je pani starostkou, tak tieto veci možno sa budú promptnejšie riešiť. Ale tieto koly, vzhľadom k tomu, že povolené nie sú, tak by malo prísť k ich odstráneniu. Pretože aj keď by chcel niekto si oplotiť lesný pozemok, takisto to podlieha nejakým žiadostiam, nejakým povoleniam a tieto momentálne na stole nie sú, tak mám za to, že malo by prísť k ich odstráneniu. Čiže obecný úrad v prenesenom výkone štátnej správy ako stavebný úrad môže požiadať pána Kratochvíľa o odstránenie týchto kolov. A je vidieť, celkovo tá cesta je úzka, teraz, keď sú tam tie koly, my sme tam tiež mali problém sa otočiť vôbec na tej ceste, takže ja sa len čudujem, že koľko to tam je rokov? 3? 2019. No. Takže je to tak, keď sa nikto neozve, tak sa to považuje asi všetko za to, že to je tak v poriadku. Takže dúfajme, že sa veci pohnú teraz. Poprosím teda. Ďakujem. No ja by som sa chcela, keď už máme takú tú tému, tí tónky a to opotovanie, že v podstate tá strana od toho, ja to nazviem nejaká Halašová, čo to ten Alois postavil, ďalší je nám oproti oknám, kde sa bavili sme pred chvíľičkou o tých stĺpoch. Zidete kúsek dole 300 metrů, má ďalší, my už nazývame, že koničkami, lebo nejak sa to rozmohlo týma koničkama, tam je oplotenie, je tam už taký kontajner, má tam elektriku ten pán. Idete kúsek ďalej, na a to je myslím, že na kilometry, všetko toto, idete kúsek ďalej, tak tam už geodeti zameriavali znova a keď muž ide ven, tak vždycky s niekým nejaká tá debata je, takže aj tam sa asi niečo bude diať, nevieme čo, to posiaľ. Idete kúštek ďalej, máte vľavo, máte pána, kde som činovniča, myslím, a potom ten druhý nejaký za sebe má. A už ste už nikto aj tam je opotené až po ten lačnastý podlok. Takže na kilometry to a na zver potom, no my sa cez okno vlci musíme pozrieť, čo nás teší ako na pohľad, že to tam je tá zver pred nás, ale určite tu pre tú zver to premenú. A to ešte nehovorím o tých psoch, jak sme mieli problém, hlavne manžel, a ja som tam deň predtým od ten úseku vyšla, tak ja by som sa určite neobránila. A oni sa k tomu stávajú podľa mňa ľahko vážne. To vidíte, ten psík to chodí. Takže ja vlastne ani doma na dedine by som niekoľko rokov chodila, ja si nemôžem dovoliť, lebo mám vlastne obavy. Už keď sa tá stabilita, všetko nie je taká, je človek mladší a teraz keď mám tento vek. Takže radšej nie. Pravím si taký okrok doma v dedine, ale že ide úsek, už to vie inak, no ale predsa chlap je chlap a žena sa neberanie na takým veľkým psom. Takže už nám už to tam bolo návrhosť, takže už nic neodrazovať, nic nepovolovať. Ďakujem pekne, to stačí. Ďakujem za príspevok. Mohol bych dokončiť. Víte co, já se si omlouvám za to, co jsem tady vystoupil, ale berte to, že bylo to udělané z toho hlediska, aby jsme opravdu viděli, že ta situace opravdu není jednoduchá. Já jsem roky pracoval na ministerstvu práce, já jsem byl na starosti západní Slovensko jako v rámci sociálních služeb. Dobře poznám ty zařízení, tady je plno zařízení, které opravdu jsou v této situaci velmi těžké v dnešní době. My jsme byli strojci sociální pomoci, sociálních služeb a podobně. Ale já mám tu obavu právě z toho, že ten personál není školený na to. Když se podíváte do Moravského jámu, nebo tady i tu ty opatrovatelky, prosím vás pěkně, kdo to je? Oni nejsou v oboru a oni potřebují mít speciál, proto jsem se na ně ptal té kolegyni, jací specialisti u nich budou, ale tady nebo jim budou na pospas. Proto já se ptám na takéto věci, protože i na ministerstvu práce projekty. Udělali se projekty, ale projekty jsou o prachách, o ekonomice. Skončí 3 roky a co když napíší zákon, že toto spadne do působnosti obce? A pak se s tím zase budete muset vysporádat, že jako obec. Toto může taky nastat. No to jsou i ty rizika, proto jsem chtěl na to poukázat, že to není no, to není ani černé, ani červené. Já mám sociální cítění moc za ty roky. Já dělám aj na klinice urgentní medicíny, já jsem na covidové klinice, kde jsme stáli dneska pandru každých 12 hodin. Není to sranda. Ano, kolik mrtvých jsme už vyprovodili někde.
Ale to se právě chtěl jenom na to ukázat, že opravdu ta situace je vážná. A je třeba na tých se zamyslet. Dobře, že aj kolega řekl, otevřelo mě to oči, nejde ta diskuse. Třeba rozpoutá diskuse, jakže je nepříjemná, ale nakonec najdete něco, co bude úplně dělat. Tak ještě jednou, já se omlouvám, ale záměr byl ten, aby jsme na to navodili tu diskuzi, že tady se nic neuzavřelo. To je začátek. Já iba zareagujem, že právě proto sme zavolali aj tú pani riaditeľku, lebo niečo je napísané na papieri a niečo potrebujeme vysvetliť osobne, teda, že ja môžem ešte. Môžem ešte. Prosím, Dušana. Je zvláštne, chápeš, Trnavský samosprávny kraj investoval do obnovy kaštieľa, neskutočný prach, a ide, idú to rozpustiť. To je otázka rokov. Kam to pôjde? Do soukromých rúk, ne? Chápeš? Už to bolo asi ešte v očnej stave v Vianoch, myslím, tak to asi preto rekonštruovali, inak by to zatvorili a nemali by tých ľudí tam dať. A to hrozí, myslím si, že aj Moravskému Jánovi už nechcú tie milióny do toho investovať, tak radšej to asi robia takto. Ale tu už sú investované. Tu už to je tu konkrétne v Jure sú. Vieš, to sú také debaty na dlho strašne. Ja, OK. To je presne, že má to aj takú stránku, aj takú, to je... Že aby patrilo, tady je domov sociálnych služeb, tak to asi tady pre mňa. Ja to je môj názor, no, to je všetko. Hej, ako dobre máte názory a postrehy, ale toto si myslím, že by mal vyriešiť štát, alebo teda nejak ten vyšší územný celok, že tie konkrétne požiadavky na tú personálnu obsadenosť, lebo... Tam sú opatrovateľi, tu sú opatrovateľi, ale... Nebude tam specialistu, nikto. Jedna psychiatrička z Trnavy, ktorá ze Senice, ktorá sa chodí raz za 3 mesiace nebo za pol roku do Moravského Jánu. Na chvíľočku, stop. Ľudská odešla, nemôže odpovedať. Je nefér, že sa o tej téme bavíme, keď ona odišla. Ano. Nechajme to takto, jak to je. Ano, nechajme to. Ešte bude veľa možnosti k tomu sa rozprávať. Určite. Toto je určite na debatu, ale ja som sa chcel vyjadriť ešte pán Dutekovcom, čo sa týka tých Tomkov. Čo sa týka konkrétnych vecí, nelegálnych výstavieb a opocovaní, sú veci, ktoré už rieši v tejto chvíli prokuratúra, konkrétne na Tomkoch. Čo sa týka nejaké ďalšie výstavby v osadách, alebo konkrétne v osadách, keď riešime osady, aby som to zhrnul, riešia sa zmeny a doplnky územného plánu a už niekoľkokrát tu zaznelo, že vôľa poslancov a v podstate aj takto má byť postavený regulatív osad. To znamená, pokiaľ panuje dohoda, tak v osadách nebude výstavba charakteru na biznis. Toto by malo byť zadefinované aj v regulatíve územného plánu. Čo sa týka tohoto, výstavba by tam mala byť povolená len v prielukách, čo sa týka samotnej obce, ktorá bude rešpektovať architektúru, ktorá tam je, aby sa zachoval ráz týchto osad. Čo sa týka všetkých zámerov, ktoré boli a bolo ich požehnanie, čo sa týka biznisu, alebo výstavby na biznis, tak tieto boli zamietnuté. Takže k tomu toľko toho. Ale tak, ako hovoril Peter, budú riešené iba individuálne výstavby, nie žiadne developerské projekty a megalománske proste, ak tam boli plánované nejakými osobami alebo teda nejakými korporáciami. A čo sa týka taký sa nám tu rozmohol takovej nešvar, že všetci sú zrazu chovatelia, pestovatelia, všetci zrazu idú sady zakladať, všetci idú chovať kravy, ovce, kozy. Toto je to, čo vlastne zistili títo uvedení, čo hovoríte. Jediný, kto tam dostal povolenie, čo ja viem, je pán Šimonovič na agro. Či to bude agroturistika, má tam povolené teda tieto oplotky pre koníky, že bude robiť aj pre deti akcie, jedno s druhým, tam bola dohoda, ale aj do územného plánu, ale
pri ostatných sme to jednoznačne zamietli, pretože tam sme zistili, že sa tvária chovatelia aj tí, čo v živote nič nechovali a možno ani nechovajú, ale to chovajú len na papieri. A chcú tam oplocovať obrovské plochy, ale nie klasickým nejakým tým oplotkom, možno elektrickým alebo čo, ale už idú stavať rovno 2-metrové ploty. To znamená, že to asi pre chovateľa nie je. To znamená, že na toto si dávame pozor, ale bohužiaľ tie čierne stavby rastú ako huby po daždi, pretože tu bolo zvykom všetko dodatočne povoľovať. Takže ešte aj tomuto musíme nejakým spôsobom urobiť koniec, pretože viete, čo je roky zaužívané, tak trvá zase ďalší nejaký čas, aby sa to jednoducho preťalo a prestalo sa s tým, pretože tam len hrozba pokút je nejakým spôsobom asi potrebná, lebo neviem si inak predstaviť, jak by sa to dalo zastaviť. A tu vidíte sami, jedni dostali povolenie a ostatní ako keby si mysleli, že aj oni dostanú, takže. A neviem ani, čo ste rozprávali, že tam ich veľa má tie oplotené a ešte aj elektrické skrinky a toto. To má ísť cez schvaľovanie obce, takže neviem si predstaviť, že si to tam niekto urobí takto na čierno, takže. Budeme to museli ísť možno skontrolovať. Ešte jedna vec k tomu. Všetci dobre vieme, že panovala tu nejaká taká svojvola určitých ľudí, ktorí si, to je nešvara jedna zóna v Slovensku, určitá skupina ľudí, ktorá sa považovala za rovnejších, že si všetko vybavia, schvália vo väčšine, alebo častokrát to aj dosiahli. Takže toto panovalo aj u nás, bohužiaľ. Dúfam, že zmeny v územnom pláne, ktoré plánujeme zaviesť do ňoho, týmto nešvarom zamedzia. Na to. Ďakujem za príspevky poslancov a občanom. Má ešte niekto niečo? Pokiaľ nie, tak ja vás ešte poinformujem o tom, čo sa tu celý mesiac dialo, alebo teda od posledného zastupiteľstva. A to rieši sa stále ešte kolaudácia hasičskej zbrojnice. Absolvoval som stretnutie so stavebným dozorom bývalým, Janom Burianom, kde sme riešili tú stavebnú časť a reklamáciu vykonaných prác. Zatiaľ sa nám s firmou Fondstav podarilo skontaktovať iba tak, že majú COVID, už tu majú dosť dlho, a nereagujú teda na jeho výzvy a nejaké, ale nielen tu, ale aj v iných obciach, čo máme vedomosť. Ďalej prišlo nám vyrozumenie z regionálneho úradu verejného zdravotníctva ohľadne kolaudácie hasičskej zbrojnice a toto prišlo ako v kladnom. Ďalej, teda ako som hovoril, tak s tým konateľom alebo teda s osobou, ktorá je v tomto projekte ako tá, ktorá má komunikovať s pánom Bielkom, tak ten nekomunikuje. Tak musíme nájsť nejakú inú cestu. Ďalej boli zabezpečené revízie na elektrinu obecných budov, revíziu hromozvodov, ďalej revízia bytových jednotiek v nájomnej bytovke číslo 753. Bolo začaté verejné obstarávanie zákazka s nízkou hodnotou na čistenie a vývoz žúb s plaškovou odpadovou vodou. Ďalej bolo vykonané nastavenie obecných kamier, aby splňali GDPR. Bolo vykonané školenie ohľadom GDPR cez spoločnosť osobný údaj. Bolo zabezpečené na odej Senici dočasné vyradenie starého hasičského vozidla Trambus, a to na 5 rokov. Ďalej som vykonal stretnutie s tým žiadateľom Lukášom Mateovičom ohľadne tej jeho žiadosti prekládky elektrického vedenia. Boli vybavené 3 žiadosti o drobnú stavbu. Ďalej bola zabezpečená v Prima banke zmena štatutára a bola vybavená nová platobná karta. Ďalej bolo vykonané a spoločne aj s kontrolorom obcem stretnutie so zástupcami základnej školy.
Ďalej som vykonal stretnutie na žiadosť pána Čermáka z OZ Hliník BSJ ohľadom spevnenia brehov jazierka Hliník, kde žiadajú od obce, či im vieme poskytnúť nejaké drevené koly na spevnenie toho brehu. Toto som riešil s našim lesným hospodárom, ktorý uviedol, že tej ich požiadavke môžeme vyhovieť. Ďalej bolo vykonané stretnutie so zástupcami Urbár Kúria Inškripcia s pánom Vlkom Rudolfom a pani Irenou Krajvajovou. Potom som vykonal stretnutie s pánom Vladislavom Sarkánim ohľadom cenových ponúk na opravu výtlkov v obci. Ďalej som vykonal stretnutie s inžinierem Jurajom Galbavým, to je náš lesný hospodár, ohľadom oboznámenia sa s lesnými obecnými pozemkami a hospodárskou činnosťou v týchto lesoch. Ďalej som mal stretnutie s Rudolfom Otrísalom ohľadom aktualizácie údajov v CO zložke, ktorá je momentálne dosť aktuálna. A bolo dokončené verejné obstarávanie na odvoz a zhodnotenie drobného stavebného odpadu v obci Borský Svätý Jur. Verejné obstarávanie bolo vysúťažené na 2 roky. Toto vyhrala spoločnosť Gabriela Ješková Autodoprava Medúzová s predloženou najnižšou cenou vo výške 22 350 eur bez DPH. A ešte bol v minulom mesiaci zorganizovaný kurz na obsluhu motorových pil pre našich dvoch obecných pracovníkov a dvoch členov hasičského zboru. Okrem toho bolo ešte kopec stretnutí s občanmi a tak ďalej, tak ďalej. My sme sa bavili, že v prípade, že tam budú niečo chce robiť na hliníku, tak nám najprv dajú nákres, povedia, čo tam chcú robiť a až po našom súhlase to môžu robiť. A ty už hovoríš, že nejaké drevo chceli a im ho ideme dať a nevieme, čo tam idú robiť. Alebo akým spôsobom. Má dal nejaký nákres, alebo čo idú robiť? Nákres spracujú, ale teda povedal aj predbežnú tú ich predstavu, že chcú vyhrnúť ten zosvahovaný svah, čo išiel do vody a zabezpečiť to agátovými kolmi a dajú tam nejaké fošne a potom sa to zase zasype späť. Nejakým takým spôsobom to majú odkomunikované, že takto by sa to dalo vyriešiť. Dobre, to je jeho predstava. Ako on vie, že sa tá predstava zhoduje s našimi predstavami. Ja si myslím, že z jeho strany má prísť tu najprv predložiť a ne tam robiť ďalšie stavby, lebo ja si nemyslím, že to je dobrý nápad. Tu sme sa bavili, že sú lepšie nejaké rastliny, ktoré idú na brehy, určite nejaké vrby, ale ne tam robiť nejaké stavby zase. To není žiadna stavba, to sa týka iba o dva úseky, ktoré sa zasunú ten svah, keď si tam volá, tak jasné. Vieš asi, o čom ide. A dobre, oni to idú ale zastaviť mechanicky. A prečo to nejdeme zastaviť nejakými rastlinami? Prirodzene tak. No, prečo ideme mechanicky zastaviť nejaký posun? No, to nevyriešime, keď to nejsú, oni nevieme sa pýtať. To je jedna vec, ale akože z hľadiska tej predstavy, to je zhodné riešenie na to, jak by sa to dalo vyriešiť, aby sa ten svah nezesúval. Dobre, ale ani dendrológ, ani architekt, ani nejaký tento, aby on povedal, že toto možno bude dobré. Čo keď to nebude dobré? To nemyslím, že tu má čo hovoriť dendrológ, lebo to je čistý svah, iba tráva. Ja myslím na to, že by nám niekto poradil, aké rastliny tam je vhodné posadiť, alebo stromy, ktoré to zachytia, ktoré určite sú účinnejšie, ak nejaké koly možno. To môže byť akože v budúcnosti, ale akože momentálne tam asi okrem možno takéhoto riešenia, neviem, či niečo iné pomôže. No ja by som bola za to, aby to nakreslil, dal nejakú predstavu. Lebo tie svahy sú dosť prudké, keď som tam bol na tom mieste popozerať to, tak sú dosť prudké a príde nejaký väčší lejak alebo niečo, tak sa to spustí aj na iných miestach, podľa mňa. No, že môžeme mať možno aj iné možnosti, ale nikoho sa neopýtame a niekoho názor alebo návrh ideme urobiť. A my nevieme, či bude dobrý a či jednoducho bude účinný.
No ešte nič nerobíme, to bol iba návrh, akože predstava, ako sa dalo vyriešiť. Si povedal, že drevo mu dáme, aký... No nehovorím, že drevo mu dáme, akože hovoril som, že vieme to drevo poskytnúť na to. To som hovoril. Takže bolo by dobre, keby nám dal nejaký nákres, alebo nejaký jeho projekt, jeho predstavu, že aby sme... No nemusí nám ani on dávať, alebo niekto, alebo to občianske združenie. Môžeme to riešiť kľudne aj my, lebo je to obecný majetok a v podstate oni sa snažia vyriešiť iba tú situáciu, ktorá tam je, lebo z tej jednej strany faktov zasahuješ na tú cestu a nakoľko tam teda nie je osvetlenie, tak sa môže tam aj niečo prihodiť a to by sme neradi. Preto je lepšie to riešiť podľa mňa odborne a ne takto, že on má nejakú predstavu a ideme ju zmodniť. No ale nemôžeš takto tvrdiť, že to je neodborné riešenie, keď ešte nikto nepovedal, že v podstate, akým spôsobom úplne sa to presne bude realizovať. Lebo keď sme za tú zmluvu hlasovali, tak sme sa dohodli, že každú prácu alebo každý výkon, ktorý tam budú robiť, nám dopredu ohlasia, ale aj nám to dojdu vysvetliť, aj nám to nakreslia, aby sme my s tým poslanci boli zrozumení. To aj ohlásili, však robili to podľa toho. Mňa tam zavolali priamo na miesto a tam mi vysvetlili, že čo chcú robiť, jak to chcú robiť. A že či by to bolo zhodné alebo shodné? Ja, lebo my sme nemali tú informáciu, ty si teraz o tom nehovorím, to naše prebo by sme boli tak, keby sme dostali nejaký nákres. Tak môžem ich poprosiť ešte o nejaký nákres? Dobre. Ďakujem. Peťo? Ja by som sa teda k tomu, toto sme riešili už minule. Jedna vec je spevnenie brehov, druhá vec je, oni mali v žiadosti nejaké mola alebo niečo podobné. Netreba zabudnúť na to, že to už je stavba. Toto som s nimi odkomunikoval, takže to žiadne mola sa tam nechystajú robiť. Toto bolo presne toto spevnenie tých brehov, ale nie mola. Tak mi to bolo povedal. V žiadosti bolo takéto, takže netreba zabudnúť, že pokiaľ tam budú robiť nejaký takýto zásah alebo takéto niečo, tak to už je stavba. Hej, však to mi je jasné, ale to sa tam nechystajú proste robiť. To iba ako zle to bolo odkomunikované. Záleží, akého charakteru, alebo čo sa tam plánuje. Áno. Pokiaľ sa jedná len o zvedu. Už sa jedná o toho brehu. Áno, pokiaľ sa tam. Môže byť odborne, neodborne, to my nevieme posúdiť. Na to treba asi nejakého odborníka. Takže aj treba na to, ako to máte zmluve. Či teda môžu tam robiť takéto zásady, je to obecné, alebo kto bude potom zodpovedný za určité veci. V prvom rade už sa tam robili zásadné úpravy, ktoré boli, zmluvu sme nevideli, alebo proste niečo také. Teraz sa tam zosúva svah na hliníku, ako hovorím, jedna vec je spevnenie brehu. Spevný breh sa dá viacerými spôsobmi, prírodnými alebo okolný, alebo spôsobom máme viacej. Druhá vec je, my sme takisto, a ja konkrétne som žiadal, aby podľa nejakých zásad minimálne 1/4 by mala zostať prírodného charakteru toho jazera. Oni tam mali návrhy nejaké, že chceli spraviť nejaké mola. Juraj hovorí, že už to odtiaľ vypadlo. Pokiaľ by tam robili nejakú takúto vec, tak to už je v podstate stavba. Na to sa znovu pozerať iným spôsobom. A každú vec, ktorú by tam chceli realizovať nejakého takého zásadnejšieho charakteru, tak v podstate vždy to musí byť v súčinnosti s obcom. Je to veľmi sa tá ľudia a auta. Ako ste povedali, je to blízko cesty. Takže určite to nie je jednoduchá vec, že dáme kolíky alebo spravíme to kolíka. Vždy to musí byť v súčinnosti, pokiaľ tam sa robí nejaká takáto zásadnejšia vec. My sme to chceli, ale neviem, čo som to tam zakomponoval, my tú zmluvu nemáme. Aj tú úpravu, ktorú robili iba ten dodatek, akože na to predĺžení tej doby. Aj tú úpravu. Ako všetko komunikujú, teda aspoň doteraz, čo komunikovali, tak komunikujú napriamo a teda neriešia tam niečo svojvoľne, lebo vedia, že aký je stav. Ja som vlastne
A bude to robiť určite nejaká mechanizácia, že oni tam poskytnú iba nejakú prácu osobnú, ale v konečnom dôsledku tom musí nastúpiť ťažká technika, ktorá to porieši. A kto bude? No, v konečnom dôsledku asi obec, keď to je obecné. Ale spôsobuje to pán krátok. Takže... Lebo svojou ľahostajnosťou sme dopustili, aby on tam pracoval bez riadnych povolení. Končíme. Tak keď bude všetko riešiť starý stavebný zákon, ktorý si tu rozlučil, čiže stavebný úrad, ale neposuneme sa. Neviem, ako sa ďaleko pri vymenení stavebného úradu, či sa to rieši alebo nerieši, ale vidíte, že nové oplotky a nové stavby také povolujú ďalej, možno aj bez nás, tak potom sa nemôžeme čudovať. To je toto roky, to je toto roky zaužívané a to je také zaujímavé, že treba ľudí, ktorí to prejdú, ktorí sa neboja to preťať a ktorí si budú stáť za tým svojím, čo povedia. Takže to je najdôležitejšie. Stavebný úrad je obec. Stavebný úrad Senický je v podstate odborný garant, ale konečne razítko dáva vždy štatutár, to znamená starosta. Pri každej stavbe. Tomu sa tomu rozumiem. Takže vždy záleží, teraz zatiaľ to tak platí, pokiaľ to potvrdí starosta, tak to platí. A dôležitá vec, čo sa týka tohoto, alebo Tomko, alebo čohokoľvek, vždy je dôležité, aby sa ľudia ozvali a tá občianská odvaha tu musí byť. Pokiaľ toto tu nebude, pokiaľ ľudia budú ticho, tak vždy sa bude dariť skupinám ľudí, ktorí pôjdu len o svoje vlastné záujmy. To platí či v obci, v štáte, všade. Pokiaľ budú ľudia ticho, tak o tom čo? O tom všetci spokojní. Áno. Vždy sa treba ozvať. Potom posielajú dodatočné zlegalizovanie stavu. Áno. Ukončím. Dobre, dobre, takže má ešte niekto niečo? Pokiaľ nie, tak ukončujem dnešné 33. obecné zastupiteľstvo. Poslancom, kontrolorovi aj občanom ďakujem za účasť. Prajem vám dobrú noc.